Vita Rest SK. Hej, čiže ja som pripravený na dnešný stream, je to nachystaná hra. Aj utierky na rincu tam, tie čo môže aj splachovať, presne tak, aby si to mala v aute hodené. Môžeš si utrieť s tým ruky, alebo keď skočíš na vecko, môžeš si vytrieť zadok a nebudeš mať proste zasvinený zadok, rozumieš? Celý deň. Nezapneme to, aspoň ideme do Pokémona, kým dojde. Jo, dajte obi, ja to skúsim pofixovať. No, Miro, zapni to. No. Ja si to efekty, by si dementný. Hráme. Dobre, nôž. Mám drahší, parádička. Kto to má cez tým všetko? Nikto. Nikto? Ja nie. Ja to zapínam cez tým a píše mi to, že... Nožík. Je to offline. To je nikto ešte. Seba! Kúkuj Miro, to jak vypadá, že pán. Pretože ten foto je nejaký divný. No ako vyzerá to tak, aké by som bol na monitore nalepený tvárou? Settings, movement, gameplay, input, hud. No pome na to. Počkaj, si nastavím mono, ja chcem to mať fou nejaký. To sa nedá? Rytm, ale ty vyhráš dobre. To sa nedá? Neviem, kde sa to mení. Ahoj, budeš dnes aj hrát. Hude, to není. Je, mám fou na max, 91 max, chápeš tú kokotinu? Settings. Prečo mám hrám pištol? Čo on to je? Hej, ty! Freezer, nevej 60, no, ďakujem ti veľmi pekne, díkes. Ja som 2 na 70. Tu kde ste na 4. Ja je dobrý šlo. Kde máme loď? Pome. Nie, kde zoberieme hlavne questy. Počkaj, pome dať do lode veci, čo máme. Lepka nejaká. Zober to. Jaký pravime quest, ktorý vám všetkujeme robiť? Čo viem. Ja som porozprával sa s nejakým... Neviem, čo to je nové teraz. No neviem, porozprával som sa s nejakým týpcom. Počkajme na toho oného, na Vajsáka. Toto je inventár. Dajte horglas, rytm vás bude vedieť. Daj horglas. Hourglas, ne? Hourglas. Aha, hourglas. Horglas, ty kokot. Horglas. Horglas. Horcrax. To ako... Trošku upísloží. Ideme hľadať horcraxy. Čo predáva tento blázen? Ahoj. Ahoj. To je na piču. Hlavne ty kokot, ja neviem, že akože... Inak rytm, čo mám robiť s touto lepkou? Mám v ruke nejakú lepku. Zober mi to, urobím s tým niečo. Vyberám kľúč. Komu? Však to X-kom to polož. A túto to predáš tejto kurve. Kde je, počkaj, tu je hore. Čo mám dať hnusnú bradu? Kurve to predáš. Čiže dá sa dať, že nechcem žiadnu bradu? Tak, vidíš, predal si to. Ja dám prečo bradu, čet. 1800. Pohoda. Pomaly ďalej zájdeš. Fuj. Máme nejaké skiny na loď, nech vyzeráme normálne. Čiže ja nesem žiadnu bradu. Je tam preč celú bradu, nesem žiadnu. Prečo nechceš bradu? No zober ten hourglass, Vajsel napojí a môžeme. Jo, pozvite ma, už som OK. Ja tu akože dávam na loď, tu dávam ona. Čo chceme na loď? Dobre, netrafil som na loď, nevadí. Where? Čím sa šplhá? Hygiony. Čelenku si dám, kamaráde, dívaj sa na mňa. Špagety, čelenka, dlhé vlasy, nanuk, či to je? Nedám si nič. Na stole ľudia máte participácie hodiny? OK, poďme. Počkáme na Vajsa. Teda vypadá strašne pekne ináč, ty kokos. Vypadá to po piči, no. To je to sa ani nebol. Chceme celú čiernu loď. Hej, som si poslal niekomu, musím si na Instagrame niekomu nikde, nikdy.
tebe, ja tu mám ešte tieto jebnuté vla... No, to sú nič. Wow. Gimo, díky, 24 mehácov. Brofist. Brofistek poprosím po tom večnom čakaní Restetel, Restetel, Restetel. Čo to počul? Haló. Haló. Si vre? Vice the God 4943. To máš od karty, pín, že? Kapitáne. Zdraví kapitáne, že vraj sa mám hlasiť túto prístave na nejakú výpravu. Na nejakú party. Lodnú party. Pane Černovousy. Počujeme, nestoj pri mne. Vyberám loď, dáme si pride vlajku, nech sme za kokotov. Pardon, pane kapitáne, co mám dělat? Umývat podlahu nebo něco takového? Jo, já jsem z Evropy. Pane Evropane. Z Evropy, ty kapitáne. Jsem pirát. Pirát. Tupec. Kokotí. Jako? Tampování je selpičem. Rest. Poďte v odnúdne hodiny, poďte v odnúdne hodiny, tu sú. Rest! Počkaj, to nie je PVPčko alebo niečo, či? Neviem. Nechcem ísť PVPčko, ja chcem ísť normálne, one, kopať pičovinky. The battle of the sea, join the guardian of fortune in the battle of the sea of engaging in combat against the pirate crew seeking to the same... The, čo? To nedáva aj vodine nejaké kokotinu, nejakú inakšiu. To je nejaký battle royale, hento. Tak poďme do krčmy, vyberme tam niečo. Ja môžem kúpiť tie Athena vojaže, aj tie Athena, poďme to. Najhoršiu karčmu sme si vybrali, ty kokot. To je jedno. Najhorší šenk na svete. Aj kokot. Poberte veci, debilci. To je taký kruhový, na to vyberanie tých itemov. Čím to zapínam? Kvečko. Kvečko? Jo, super. Poďte túto do podzemia, ne? Či? Môžeme už ísť? No, potrebujeme gule a pičovinky. Haló? Na čo sú rachejtle? U koho ja môžeš to? Počkaj, ja si idem sadnúť do diela, len tak. Vajs, vystrel ma. Legend of the Veil je po piči. Blbovne! Mal si to namieriť trošku, aby som nejal... Pár legend nemám. 3 km od ostrova. Okamžite na loď, vy chamrať! Žebrák! Čo to ešte môžeme zobrať? Tolltale... Dark... Že kde sme robili, už sa mi zdá, čo to mám spravené. Pirate's Life. Však my sme robili tu s Jackom Sparrowom sme robili, potom sme robili aj hente všetky. A potom sme robili ešte tie ohnivé. Tak ideme. A chceme normálne Ateny, alebo čo chceme? Chceme niečo už, nestať v prístave. Môžeš Atenu zobrať jednu. Čo tiebe, ale my pojeme do tý... no. Čo? Nič, kúpil som vojaž. To je sranda, jak blázen. Jakú? No to... to uvidíš. Zaspím pri tom? Ne. Si jedeme Athenu na tie ohnivé ostrovy. Wow! Ježiš. Ja som zabudol, ak sa to hrá, ty kokot. Šmaren 18, ďakujem veľmi pekne. Gimo tých 24 mesiacov, ďakujem. Dobre, idem na loď, môžeme ísť do piče. Legend of the Veil je Athena quest s hodne lootem. No vidíš to. Hej chlapi. Legend of the Veil.
Čo vajcaku? Chlapi, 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 hej. Nezvrhneme kapitána? Nechcete si vypočuť rozprávku o hroznom tigri? No vlastne, že vás počujem vypočuť, čo sem bol ešte. Sigo, zdvíham kotvy, kde stíhaš? Už idem, stíham. Svojimi kolenami, keď zdvíhneš tie kotvy, tak už... Prvým zniš vlastne zahrať ten Outlast, kokoti, debilný. Som to kúpil a hrali sme to raz. Čak ja by som zdaral, ty kokot. Ty fakt máš nejaké pičoviny. Only wow. Upka, mužku. A tam je ináč toho veľa, ty kokot. Tam je toho toľko v tej hre. Som pozoral. Čo ti jebe. Ja som bol normálne unavený z tej hry normálne po chvíli. Po hodine. Unavený ako kokot. Ale počúvaj to, čo sme mali tú jednu mapu, čo sme si mysleli, že sú 3 maximálne, tak tá jedna mapa má toľko kapitol, že... Takže zdravím, Miko! Jo, zdravím všechny! Dobre, poďte to voltnúť, tuto. Teraz AKO si to zapol, tak som si spomenul na ten kľúč. Áno, kapitán. Potopil to mail decko a mám... Jaké motory? Ja to dám, čo mám voltnúť? Však ten svitok pojebaný. Ten vľavo hore? Guardians of Fortune? Ja neviem. Ja neviem zvítok, Ritmaus, tak sa vyjadri, ty kokot! Však ľudovke, kepče! Sa stačí povedať, ty priebany. Čiže povedz ty, ne? No kde to je, jak sa pozrieme na mapu, alebo jak to funguje? Ja neviem. Dole je tá mapa, ne? Čiže tuto musíš nájsť. Však ale, že... Jak vieme, kam mám ísť? Však dole, tu je tá mapa. Čiže to musíš nájsť. Však ale... Nemáš ten obrázok? Nie. No toto. Čím, toto čím je... budeš čítať, ten kde papier. To je? To je zbraň, odlož to a nekúkaj s tým na mňa. Čiže ale jak otvorím ten quest, čo mám... Dobre, space. Ten, tu. Aha. Talani, vidí pevninu. Kúde, ktorý to je? Tam je totiž 6, koko, 8. Kúkaj. Sem máme ísť. Jak ho vidíte ono? Res. Čo? To som nakreslil včera v škole. Počkaj, povedz mi, že ktorý je ten quest. No počkaj, ja to vyznačím, ja vyznačím na mape ostrovy. Jeden je tento, druhý, neviem, počkaj. No tak poďme na ten prvý, čo ten je najbližšie. Doľava. Vájsť doľava. Musíme ísť na juho západ. Doľava. A do... Ja to veľa neviem, zaspím, čo ti jebe. Tá voda vypadá najkrajšie zo všetkých vôd, zo všetkých hier, ti hovorím. To je halus. Už vlastne bude nová tá pirátska hra, jak to volá? To, čo ho teraz predstavovali. Teda už dávno predstavovali, ale malo by to prísť teraz nejako. Atlas. Atlas, ty kokot. Skull and Bones. Čo tebe na Atlas bola kviesta strašná. Co najambíš? Chlapci, ináč aj Barnel nápad. Doráme do doma, môžeme ísť zahrať Battle Beach, aby sme spravili crew. A ešte tam prosím ich pojeba všetkých. Ja nemám Battle Beach. Pedeček. Luko 45, ďakujem ti, Luky 333, ďakujem veľmi pekne. To je to 14? Má to DTKčko, ďakujem ti. Hej, no DTKčko si pamätám presne, jak som tam potopil. Je ma vôbec dobre, kokoti? Čak ty si kapitán. Tak ale do piče, ja tu mám posadku kokotov. Idem do pozrieť. Pošlám príkazy kapitána. Za chvíľku sme tu. Vájs, poď sem. Škoda, keď Jolo nehrá. Plachty všetky doľava dajte. Na ľavej ten ostrov, hej. Dajte všetky plachty do lava. Plachty do lava, tak pôjdeme... Dobre. Je túto. Toto ste hlavne ani nezvesili. Do lava? Do lava. Do lava! Vieš to je lava, ty kokos! Vajs. Pijeme. Jak sa pije? Musíš dať pohár. Tiebe najebám, čo tu bude mať na lodi, tak ty... Rest, Žolo je off, musíme si dať za neho. No ja neviem piť určite. Pijeme! Nejdem piť určite. Spadol som z lode. Ty si jeblinko.
Jeden pohár asi piči. Musíš cez palubu. Shark bait. Ak si nabíjaš peru, keď ti navík v popise. Nezabudni na manky či blotka. No nič, nechali ste ma na mori. Dobrá, to už je dobrá varitmaus. Zvíjate plachty, zvíjate plachty, zvíjate plachty. Počkám si na mermaid. Kotvu, lebo vidíte. Čo? Počúvaj, nemôžeme sa starať o všetko ritmaus do piče. Zajebany. Však ale ja pijem. No dobre, zvinite plachty a zvinime potom kotvu. Súdeš, že sa to dá najbačať. Ty si nechaj kotvu tak, že maj piči. Dávaj, Vajs, ideme až do dna. Čiže, ja som to pichol stále, čo je minútu, ktoré som pil, ty kokot. Vytravte ma na ostrov. Ale prečo zazuješ plachty, Vajs? Čo? Čo? Čo kotvíme, ne? Tak hore ich zvihol, ten krab. Na tom kraba. Zvihol som sa. A chalani. To isté jedný. To som zvedavý, Rez, tak to som zvedavý, jak ty nájdeš tieto poklady. To uver, že nájdem. Tu je nejaké prasa vedľa mňa, divočák. Vidím ho. Zabij ho. Ušiel. Vidím ho. Zabij ho. Mŕtve. Mŕtve? A meso. Meso? Ja nemám onú lopatu. Ja mám banán. Počka, nemôže mať viac jak 5 jedla, to čo je? Rest! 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 Drž píšu, ty demon. Čo ti je? To za vami! Pozor! Vajs to nagroval. Jak chceš zabiť? Kde? Mečom. Či dívaj sa. Oproti tejto píčovine pri stromoch. Tu by to malo byť. To čo je? To je nejaký duch, ty kokot. A prasa. To čo robí duch, ty prasa? Ty si... Vy ste jeblí. To kto bol? Kto do toho stredu? Vy ste jeblí, že tu sú duchovia. A to vy ste všetci mŕtvi? Kto streľal do toho skeletona s tým výbušným prachom? Rejpal to si. Jak ja, však ja som teraz došiel, ty kokot. Čo ti jebe, vy ste normálne posádka za všetky peňáze. Tíko, že ak sa nedočí duchovia, môžu sa uhnúť náboju, ty kokos. Seba, ne? Seba. Čo to? Na Twitchi sme, či kde? Čo to je to tak mŕtve? Twitch. Twitch.tv. Loď duchu. Dobre, takže. Som pri krabovi. Našli ste už niečo? Jasné. Našiel som duchu. Takže ja som tu... Počkaj. Rest! Si si je rozpíšu, pak vás odrazám. Môžete už prestať? Takže tu som ja, hej? Počkaj. Tu som ja. Takže po ľavej strane... Ale však ja, ty nevieš, či si na dobrom ostrove normálne, čo sa tam kúpiš. Som na dobrom ostrove. Tu to musí byť. To čo tu je? Fritmaus! Čo ja? Čo to je? Čo tam je za Avengera? Ja, ja. To čo je za... Ty kokot, pozor! Vybuchnem! Jebe, ale našiel. Horím. Prišlo z obody. Ty kokot, to čo je? To čo ty tu je? Ty kokot, prasa nejaké veľké. Duch! Normálny DLC. Myslel som ho. To však mu nič nebereš. Lebo ty mu bereš, ty kokot! Ale čo? Aj, si mŕtvý. Nemám náboje. Ja som niečo vykopal. Ale hen to jak chceš zabiť to cez rieku? Strieľaj do toho, ne? Čípom, či bež tam oné, bež tam mečom. On spavnuje tie kokotiny. Ha! Duch! Dvaja! Poďte sem! Najbal som mu. Slabý kokotin. Ducha asi nezabil. Duch, našiel som jednu vec. Ten duch vie plávať? Dokedy vie duch plávať?
Čo, akože duchovia majú chodiť v pohode, alebo čo? Našiel som nejaký jam. Čekuj. Jam si našiel? Jahodový? Jahodový, jaký? Ľudve. No však to drahokám. Mám to. Rytmacek ujeba a uteká preč. A pozná tých duchov. Jak sa doplňujú náboje? To musím nejaký na lodi musíš to. Tam máš na tom mole alebo čo to je, máš bedničku. Je to zaniesť na one na svieti niečo na, na brehu. To čo je? Čo tam spamujete? Počkaj. Julium a JND. Dvaja prosto spamujú tú istú vec do okolička. Čo, čo mi na to poviete? Dobre. Jaký máte experience tak, z toho početu v pohode? Kreveta. Zabitú krevetu. V ktorej bedničke? Tuto v tejto ja stojím. Presne ja počkaj, ja som zabudol na to, že tu musíš všetky tie one, všetky tie trofeje a truhle brať na loď. Daj im ban? No jasno. Víš, že pomôže? Mám tu nejaký rubín alebo niečo. Dobre, takto. Dobre teda. Náboje. Kde nájde náboje v tejto lodi vyjebané našej? Dole, ne? Na druhom poschodí. Kam sa dávajú tie truhle? Tuto, v tomto onom by to malo byť, ne? Mám. Kam ste dali poklad potom? Truhle? Mňa Nespy učil, že ty kokos máš ich dávať úplne na ten predok tej lodi. Dobre, jeden som poklad našiel, idem hľadať druhý. Úplne na špic a potom sa ľahšie vykolajú. Nemusíš ich nosiť, jak dement. Nemáš na druhý. To je frajerina. A jak to dropnem? Už dáš niečo, či ja som jediný hľadač? R-kom? Či F-kom? F-ko a R-ko nič nejde. F-ko a X, F-ko podrží, veď som sa povedal. Ty koho, čo bolo za výbuch? Čo bolo? To bolo nejaké veľké, nie? Oppenheimer tu bol, alebo čo? Ja ti kotvu. To čo tu je? Zas to je ten Crablord. A že by si to zabil a neutekal predtým? Počkaj, máme iné misie do piče. Lož nám ide preč. Mám 3 náboje. Ja ju kormidujem pohoda. Čo dávaš bližšie? Takže, je proste to vláda. Takže toto by mal byť ten ostrovčet. U kotvu. Takže by to malo byť. Na čo dávaš kotvu, však sa nikom nehybal. Sú náboje na vodi, že? Možno aj tu. Možno aj tu, kde stojím, čet. Čo je dobe tu? Náboje. V strede. Fuck. Keby dojdeš a ideš za mapu, kvázi, za tie schody, ak si išiel dole a tu sú. Za schody? Tu, to, tu. No, dobre. Tu je nájde, Lukáš. Ja mám brokovnicu. Však kanónom do neho strieľajte. Nedá sa taký uhol spraviť. Čo ti jebe? A jen to je kde teraz? Počkaj. Tu sa ide na ten stred, hej, tu sa ide na ten stred. Takže, tam keď sa ide na ten stred, ja stojím oproti. Takže ja stojím na tomto ostrovčeku. Takže na ostrove naľavo, na tomto. Na tomto ostrove naľavo. Ja dám do kanónu. By to malo byť, čes, sleduj to. Na prvýkrát, sleduj to. Vyčil som to, jak exkusí na kick. Rest, čo to diablo? Mám nervy na to ako kot. Prečo? Bože, ale tu není, tu chyba jeden. Počkaj. Našiel som hrob. Malo by to byť tu, alebo na druhom ostrove. Našiel som jednu vec. Nie, to je, čo to je? Červ. Tie prasa teda ti môžu žiť na som sa ojebal o jeden ostrov asi. Prasatá, čo s prasatmi? Tie prasatá môžeme chytať, ne? A na loď to vypustiť, či niečo také bolo. Sliepky sú tu nejaké na to. Aj prasatá. Jak v rafte, že si mal zvieratá. To je taký západ, kamaráde, tu je. Pánsky. To nie je západ, to je východ. A tam je sebe. Niečo som vykopal. Čo je toto, tu svieti niečo? Tu píte hlavne len červíky. Ja mám nejakú lebku. Hateful skull. Čo to robí Rytmus, Hateful Skull? Nič, to môžeš predať. Hejti. Akože je to iba poklad, nič zle? Je to poklad, taká... Jaká to je? Taká lepka, ak svieti, ne? Taká zlatá, alebo taká sivá? Sivá. No. Dobre, ktorý je ten ostrov, čo hľadám, že? A
Ale nenecháme to niekde tu a vrátime sa potom, že keď budeme... Aha, ja som ešte úplne zle, týko, tak som to na ďalšom. To je tam, kde je Miro až. To je celé posunuté nejaké. Ešte tu máme dva poklady. Počkaj, ktorý to je? Ja neviem, nemalo by v tých questoch byť, že niečo ideme robiť, ne? Že iba bežiť do ostrove a... To začína práve s takýmito píčovinami a oni nás potom posávajú ďalej, taká reťazovka asi. Hej, tam niečo svietí, ináč nejaké farebné. Ale toto je jeden ostrov z ďalších desiatich, čo máme spraviť, aby sme dostali tomu vám. Dobre, ale čo tu máme nájsť? Je to niečo, čo máme nájsť? Hej, čak daj mapu a máš tam krížiky. Si retardovaný? Daj si kvečko, daj si space a hore máš tú mapu. Tak tú okrúhlu pičovinu. Dobre, ja stojím tu, takže po pravej ruke... A podľa toho máš vykopávať poklady, že kde sú... Miro, nehovorte, Miro není pirát, Miro je kúkar. Ale Miro je voná. Miro tam hraje Valorant bez zvuku a... Už viem, kde to je, už viem, kde to je. Bola ako sranda hrať Valorant. Tudo som tuto. Ešte ďalej. Dobre. Pomeň na to. Tu niekde by to mohlo byť. Nevidíme tma. Tu niekde by to mohlo byť. Fuck! Veľa! Príšer! Moc! Tu to sú niekde poklady. Počkaj. Kokot. Kokozo, jak vypimpe na loď? Jebe. Čak rytmusované. Čo je? To sú duby nejaké. Nie sú cigánske. Elektrika na mne. Zvore. Zabijem toho elektrického, čo je vo vode. Dobre, dobre, máme ho. A teraz by to chcelo... Veľký, veľký. Alebo poloveľký. To je ak... Odcháďuje. Dobre. Dobre, kde sú tie pičoviny, čo hľadáme? Ja proste to neviem nájsť podľa tej mape, sa neviem orientovať v tom, chápeš to? My stojíme... Stojíme. Tu niečo svieti. Tuto je. Počkaj, už ja viem, kde to je. Tuto. Tuto. Tu, kde stojím. Tu. Nie. Našiel si to? Asi, počkaj, túto možno? Orientácia je horšia ako ženská. To musí byť tu. Červy. Keď sa pozrieš na tú mapu, Rytmaus, tak to musí byť tu. Keď sa pozrieš na tú mapu... Pred stromom, čo je na pláži, ten je to je predo mnou, by to malo byť tu pri týchto stromoch, chápeš to? Tuto a... Tuto to je viacej, ak sa to láme. Nevidíš tá mapa, kde sa láme? Tuto. Tu je to bližšie... Mám to, mám to. Dobre, Rytmaus, akú... Pičus! To čo je? Krab. Krablord, Krablord. Nemám náboje. Tu dvaja ďalší vedľa neho. Hore, hore. Poďme ich rozdzígať. Čo si chcel povedať? Dosť HP mám. Kto je mŕtvy? V kom si výstup mapu zvať si Tecananu Kukas? F kom? A píše, tým brde. Z nich padajú nejaké tie džemy, nie? Tak mestový ten džem. Oproti kameňmi, čo robím? Toho mobka zvykne padnúť. Dobre, a teraz... Oproti kameňov... Ruby. No, ja Miro to vykopal. Našiel to Mirec. No, aj si kus. Vice Brass, viem, sa bol na zemi, čo vykopal oný? Rytmaus? Nie, ja som zrovna nejaký červený. Dobre, mám ďalšie. Takže sa tam nechali, hej? Dáme to na loď a ideme od teľa to do piče. A ďalší tam je, tu je ďalší. Idem. Počkaj, ja idem teraz na loď a označím všetky tie ostrovy. Čo tam, čo, nejaký ohňostroj je tam? Ne, to je Reaper chest, ale to nič. Čo? Reaper chest! No to je proste taká česta jebnutá, že keď ju máš na lodi, tak to všetci vidia. Najlepšia česta je tá, čo plače. To je najväčšia pičovia. To je zvaná Vajsová česta? Ja som sa to arestoval, ale predbil som ty kokotko. Máš pomalý mozog na to, aby si to povedal skôr ako ja. Ja som rýchlík takzvaný. Pamätám si ešte v RPčku, keď som hral s Restom, tak sme si dali stavku, že kto dobehne skôr do apartmánu, tak je totálny kokot a Rest tam bežal, no aj ty kokot Usain Bolt. A nedošlo mu to. Kde to dávate ten poklad? Úplne dopredu. Na palicu vpredu. Zbývame kotvy? Uver.
Kormidlo doprava, ale teda doľava. Hlavne by mi nemohol... Mal by byť vytočené doľava úplne. Je, je. Je, je, spustím plachtu. Háče po nás niečo, ryba. Či ten oný. Ja, ale jebe. A čo za... Čo tu čuka? Pika. No jasné. Cigi už varí. Tak keď sme došli na Maltu, ešte sa ani neumýl a už objednával jedlo. Na zdar plešom. Dead, ďakujem ti, ahoj. Točíme na mesivých demeti. Jo, počkaj, my musíme ísť na Snake Island. Ako to, kde to je piči? Snake Island je môj ísť. Tvoj ostrov, rest. Môj? Oho, had. Vidím, tu je, na tebou, v strede. Tady musíme ísť na North East. Skôr North. Počkaj, tam je ešte viacej ostrovov, ktoré musíme navštíviť. Máme tu, že Snake Island, potom tu máme, že koľko to, čo je za ostrov. Zvihnite, dajte do úplne, úplne prednú plachtu. Miro, viem. Tam najbližšie. Čo? North tu, East dole? Či North? Plachty doprava. Rozmýšľam si nad životom potom, keby niečo potrebovať. Discovery Ridge. Prvzali plachty do opačnej strany, vy retardi? Viete mi povedať? To kto rozhodol tie plachty? Koľko to proste? Potrebujem koľko, no, navigátora. Tu je proste, oh, tu je proste hádanka, jak bláža. Kde? Počkaj, kanonkou. Ja to nevidím vonom, tie hádanky, ja tam mám iba tú mapu, kde, sme, kde ideme teraz. To North či North East? Vidím iba Snake Island. North East. Ale môže ísť na North, lebo to je tak priebano. A tu je proste Sunken Grove. Čo to je kanonke? Kanon, tu je prečo pred nami? A neviem, ktorý quest robíme z týchto. Sám. Ktorý robíme? No to je jedno, na hociaký ostrov dojdeme, tak hociaký si môžeme vybrať, že jo? Tak ale jeden z tých ostrovov, že jo? A ktorý je najbližšie? Tak keď pôjdeš doľava. Ale myslím číslo questu. Koľko, neviem. Proste doľava, Discovery Ridge. Nemáš zač, 18, ďakujem ti. Discovery Ridge. Ja tu by mal byť Sunken Cove, neviem, kde to píč. No. Čo tebe mňa točí sa mi hlavy, ak tak vidím pri tom onom, ty God Rit Mouse. Tak ale hľadám sank... Čo je? Čo na čo hľadáš teraz, tak najdi iba kam máme ísť do piče, nie potom kam pôjdeme. Nemáme doľava, je ten ostrov? Lost, Piro, a ten port nejaký. Plný doľava, nie tento, ale až ten druhý. Takže doľava. Druhý doľava. Vy ste na vestko, teraz chodí úplne na vest. Áno, kapitáne. Sankenko, kde sa? Ja tu rozmýšľam. Kaptejne! Keď budete niečo potrebovať, tak povedzte, ja tu rozmýšľam. Yeah. Som tak sadkal, bo jako. No do kuchyňa urob na miest. Si správna. Tankenko, tu je to, bulman. Kebyže to je Irela, tak ťa sotím dole z tej lode. Prosím ťa. Ten pred nami to je ostrov, či ktorý? Kaž. Čím sa tancuje napríklad? Jo, ten pred nami, neviem. Čo tu sedíte, jak močky? Lesičku. Močali. Na lava, ale nie sme ešte neboli. Na, čau. Sem na Beacov, ďakujem. Seba. Restata hra. Jak to jede, Náťo? Wow. Drže to? Ha! Ometkari, ďalej 30 na Beacov, ďakujem ti. Tupec, že? Najkôr zapostavím meče tomu asi. Asi. Res. Čo je? Res! Poď sem. Červená alebo zlatá? Červená. Vždy zlatú. Jedine zlatá.
pičovina pojebaná. Ty máš cigorské šťastie, to je neskutočné. Giftuje sa. To nevdychuje nič. Giftuje sa. Nebola dohoda. Giftuje sa. Keby tak vám zlatý dement. Dajte teraz, dajte teraz, dajte teraz dohod. Nikto to nevidel. Dajte chlapskú jednu. Potrú. Kraken. Nie. Nie. Inak za 6 mesiacov, rest 40-ka. Čo? Doleva viacej. Jaké 40-ka za 6 mesiacov? Doleva? Proč? No lebo to je tento pred nami. Doleva viacej, to je ten. Aj, ty si jebko. To je ten maličký. To je ten pred nami. Nie ten maličký, ale ten pred nami, ten kopec. Tak a teraz vyrovnaj. Tento vľavo, že ide? Ten náš? Ten pred nami je náš. Nem potrebuje ešte, aké sú tu pongy. Prečo som ja kapitán zrazu? Lebo si sa chopil kormidla. Som najebaný úplne tak vybrám, nepijem alkohol. Teda málo. Už len norme. Sme pod palbou. Od koho? Od ostrova. To netrafi, nemá šancu. Nemá šancu trafiť ten kopec. Leti. Tak to je normálne dement, nie? Robím diery. Čo to je vodoj, kde je koko? Vyhadzujte to, opravujem. Čo? Prečo nám vstúpla voda? Kde je tu diera? Som ho vylial. Ty si to vylial? Že si to vybracel a si to nabral, vylial náspäť. Počkaj, za tým to sú ako my myš. Videl si ju? Videl. A to je jeblá hra, som ju nevidieť, chápeš to? Krista, tam je vzadu. Môžeme ju streliť? Nemôžeme. Si môžeme. Vlastne nechajú na výrobe elektriku. Nehaj. Si pobehuje. Jak môžete mať čísla v mene predtým? Prečo tu máme myši? Čítal som si počistiť nikto, ako hráč sa tomu vyhni. Lebo prídeš o zdravie. Dobre. Mne to zobralo tak 10 rokov života. A to je iba dnešok. To nerad tam minulé dni ani budúce, ktoré prídu. Na budúci týždeň idem dať trip. Ty si mal šrúmy, nejaké rady a taktiky. Buďte v prírode. Buďte v prírode, nemajte tam proste kokotov, buďte iba dobrá partia a nepredávku za toho. 2-3 gramy max a kľud. Dobre, zvíhajte plachty. Áno, kapitáne. Kapitáne! Dám hore plachtu? Daj. Neviem ako. Plachta hore, kapitán. O tomu, kapitáne, jaké sú ďalšie příkazy? No, vládaj. Dobre, zastavte loď hlavne. Kotvu. Ja vykopiem hneď prvý, to ti garantujem, dívaj sa. Nie, kotvu, našu kotvu. Prečo nie? A prečo áno? Aj viem. Vaj, z tých kotvu to bola moja bedňa, tam kam ideš. Čo? Pozor! No, máme skeletónov nájsť. Tak je quest číslo 3, trojka to je. Nájsť a zabiť? Máme zabiť, no. Trojka to je. Aha, rest kurence sú tu. Ja som mal Henry Avery. Počkaj! To je iný ostrov. Daj si kvéčko, space a doprava. Ale ja nemám questy, ja mám iba jeden. To je toto. Tak to nemám. Jak to nemám? Ty to zahodil všetko. Ja som to zahodil všetko, lebo som myslel, že to není k tomu. Ty si jeblý. Tak do stašu si to dal, to niekde ma to máš stešnuté. Počkaj. No a teraz si všetky tie questy vyber. Jak? Čak unstash ty kokot, lavím na to klikni. Had, svizol! Kde? Tu, pred tebou. Ako ty? Nie, čo kolbra. A ktorý to je? Ktorý to je? Už mám? Discovery Reach sa to volá. To je Snake Island. Discovery Reach, dobre, čo máme spraviť?
zabiť skeletom, ale musíme ich prvé nájsť, či kde sú. Poďme ich nájsť. Tu je nejaký, skeletom veľký, nejaká kostra, lode alebo čo to je. Čo? Kostra lode tu je. Si zdrák v lode. Čak hovorím. Pau, na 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 na. Zlomil som si nohy. Tu je had? Á, had! Mŕtvý had! Pomalu, Snaxi, pomalu. Dobre, ale hľadajte tie kostry, kde sú. Čak, ale akože živé kostry, alebo čo myslíš? Áno! Poviem ti skeletonované kostry. Tak do piče, toto same shit. Tak keby som sa bavil vážne s kostrami. 104 mesiacov? A za chvíli kick. Čo to nebude? Hej, ja mám ťa, že 104 mesiacov sa buď, ďakujem ti. Co som to myslel? Pome granáte. Kamošku, čestka, jak pome granát. No tu vpredu nejsú, takže musia byť niekde... My musíme podľa mňa vykopať ich pokladu, než sa zjavia, chápeš? Nie, je to pičovina. Tam musíš ich nájsť, kde sú a zabiť ich. Počuj. No aj pani, aj vy? Je, lebo nesieš tu cestu, čo ne, tu čestu. Čo je... Chlapci, keď tam príde kapitán, ja skočím k nemu s týmto barelom a odpalím ho. To určite zaber. To je nejaká česta opitého muža, pretože ja som z toho úplne na sračky. Čo ti je? Toto vypadá jak v Grécku, za kým to ostrov, čo tam ideš výlet loďou a je tam ten vrak. Ty blbovne. Máš šťastie, že nedostrelím. Wow. Pane, ty tie kostry budú v tej jaskyni, ak ide Miro. Aj, teším, myslím, že to bude niekde tu dole. Rytmas, mám bratu čestu? Vajs, myslíš, že to môžem hodiť to z hora, či nemôže? Myslíš, že to môžeme nejako hodiť? Môžeš. Môžeš. Skoč tým. Nie, to chcem hodiť. Nie, nestrážim, jem na to, Vajs. Počúvaj, vieš, že to pravime to zapálim a hodím to dole. Či to zrovna vybuchne pri tebe, poď sem. Kostru som našiel, Rytmal. Daj. Ale... Poď bližšie, ty kokot. Podo mňa. Ty si taký trápko, jak to chce, ježiš, ty si dobre, taký... Dobre, tak no, poď, jasné. Hoda mňa, nie, hoda mňa, nebudem strhovať, jak pička. Hač. Ty kokot, no to... Skoro ma to zajebalo, sa zaseklo na nejakej píčovi, nechápeš to? Lebo tu je strom podo mnou. Horím, kurva! Vaj, zachráňa, prosím! Skoč do vody. Mhm. Ok, hre si ma hneď. Čo ti je? RES! Keby Warzone, chcem ísť Warzone hrať do píčov, tam není tá mapa ešte. Teraz je nová, ale není na Warzone, ale v tom Resurgence. Dávaj, ty močal. Respawnuje stále. To nie, ja som, normálnu, ale dobrú mapu do piče. Nie, však tento, teraz by mal byť toto sezónu, že vraj. Máme nejakú Chest of Sorrow, Rytmaus. Neviem, dajú na voci. Na drkové vibe, to mám piči. Že či to nie je niečo dôležité, som nenašiel. Ne, je to pičovina, stojí to bolo. Too slow! Na tých skeletónov by som chcel nájsť, akože ja neviem, kde však, kde sú. Že nie tam k tomu nejaká hadanka vyjebana, že ich môžeme samonúť? Není, to proste musíš ich hľadať. A našiel som ich, u mňa. Hľa, ideme tam. Už ho máme, držecko? Náboje sú tu 50. Nejaká jaskyňa asi tu budú, že? Zober tu čestu s nábojmi, to budem potrebovať asi. Berem ju. Ja budem zásobovať takzvaný. Mi náboj. Asi je fajn mať jedno miličko, že? Tak ako ten meč je najsilnejší, on to dáva na jednu ranu. Tých všetkých. Myslím. Meč sniperko, mega pištolko. A čo keby som sem hodil to? Horím. Horím. Zradilo to, kým je vedľa toho. Vyzol to. Easy. Nemám náboj. Týchto hlavne musí... Ten je zlatý. Tak to musíte obliať vodou, tohto mečom nezajebe. To je pravda. To neho strieľaj, alebo ho obliať. Nem prevodu, nech zhrdavie. Vydrži, mám ho. Oblej ho.
nestalo. Ako by sa tu spavnil ďalej? My to šrederujeme úplne. Čaržuje ma. Takú hlavátku som mu dal. Nemá nikto heal? Čak zožer one, grabby. Jak sa to volá. Captain Bridge. Captain Bridge. Toto sú najhoršie. Odletieť. Tu robím kybelár. Idem aj ja. Berem vodu. Kapitánači koho? To je jedno, toto prvého, toto prvého. Objal som seba, ja som kokot. Ja som to vydal do sebe do očí, ja som priebaný. Čo? Ja som dementný! Ty za to napil, že vraj. Je obliatý, je obliatý. Heal? Je dead? Res! Umrel som. Vy ste tupci. Poďte ma resnúť, chalani. Ja si ich sám oblievam a ich sám zabíjam. Díky, guys. Čo píču, vy vyjebanci. Čo robíte? Unavený som z toho ako... Vy ste mŕtvi už? Jak už, Miro? My tu niečo aspoň robíme, ty sa len flákaš. Ja som troch zabil. Troch som zabil už. Ja som vypil kybel vody. Čo si spravil ty pre slovenský hip-hop? Proste... No ja som vypil celý kýbel. Jak vás môžu vôbec... Čiže ja si myslím, že keby dáme preč Dimesa, Maxa, JND, tak je to úplne v kľude čest. Predného. Predám ich. Mám strelači? Hej, strelaj ho. Ja nemám meč. Dobre, na 2 hity. Predám ich čet. Na 3. Vyvolávať sa cena čet na 24 hodín je 10 sabov. Poďme. Idú preč, všetci traja. Všetci traja, čiže to je totálne akože v zlave jak kokot. Idem obľať. Bejtim, poď. Oblievam. No, neviem, či som mu trafil. Idem ho ešte raz obľať. Trafil si ho. Aspoň som to nebyl. 10, ale dokopy sa všetkých troch. Mám hapečka. Nice, aspoň že ty si tu normálny vajs. Wow. Však nej sú hodní ani jedného savu, však nie sú. Ale aspoň čo si z toho môžem mať, rozumieš? Zobrať ho odčo. Máme iba lepšie brať. No. Neber doru. Ber všetky. Už si ich zabili, či čo? Máme všetko mŕtve. Koľko vy ste chlapi celkom. Ja to... Problémy, Vice. Také. Jak sa nám dostane, to musím obplávať celý ostrov, či čo teraz? Au, dostal som hit, asi zomrem. Mám jedno HP. Poď sa na healu a sem, to je jasne. Poď sa mnou na loď a donesieme tam loď rovno, ne? Ty si kokot, nie? Keď som tu plávam hodinu už. Musím sa Au, pápam, pomek granát. Hej, papi. Au, dosekali ma. Heal? Čo najlepšie healuje? Pome granát. Ananás. Pozor! Pozor, Miro, strel, nemáš náboju? Ja? Však ja skupe... ...hákal se spokojení s testem. Vedel som, že už prišla, další jsem tu nebol. Problém, když jsem tu nebol na operaci, tak celé dny musím byť pri neho. Pozor, Vajs, vedľa... Čakám na papiere, kamarátku, ale úplne, že je totálna spokojnosť. Totálne som happy. Happy day. Náboj vôbec. Ani jo. Ja nemám heal nič. Už sú náboje, alebo nie sú? Dead. Som mŕtvy asi. Ďalšie tu. Mám. Preto nedá z tejto hry skákať ináč? Ty si príliš na to? Máš meč? Nemám práve. Dobre, tak ja ho zapiem. Preto nedá skákať v tejto hre? To som nevedel. Máme to, pozor na svíza. Preto nedá skákať kurva v tej hre! Čo? Nie, space mi nejde. Konza huj. Crate, kamoško. Prasa by sme mohli loviť. No, to by sme mohli. Tak, berem one. Berem truhlí... ...lepky. Berem ľudia s tovodou. Dáte mi res, prosím vás. Mne nejde... Mne nejde skákať. Skápal? Ale v hre... Včete mi space ide. Reagujem ťa. Nemáš to náhodou zle nastavené, akože vraj? Neviem, ale spawnli sa ďalší. Poď sem s tou vodou a potom... Nie, nemám to zle nastavené. Možno lebo nemám život. Nie? Možno mám malo HP na to, aby som skákal. Ďakujem, neviem, kto zastrelil, ale ďakujem mu. Ďakujem, pekne. Idem. Tu je chicken. Stelepky na tej skale. Ešte niečo tu je? Čo mám vydať všetko do tej lodi odtiaľto?
Prilepky sú tu, tieto asi. Neviem. A ktorá je tá mapa, tá správa? Dá sa táto bedňa, že ju donesiem na loď a naplním ju nábojmi? Aha. No, na toto je. Čiže sa volá Amokrate. A prečo ste neužite to barely tu vzal? Dve gule. Nice. Á, nemusím tam ísť. Zdrav, Maritmaus. Ďakujem. Mám to. Náboje, nesú náboje, nesú náboje. Sú nejaké jedličko, ukáž, čo tu je. Asi equipment and match. Čo je teraz? Čo je najlepšie? Mango je asi najlepšie, že? Ananas. Čo je brokovnica, že? To je rasistické, ja povedať na ovoci, že je najlepšie. A meč. Hej, to je asi najlepšie. Počúvaj to, čo je za to? Ja nemôžem, prečo nemôžeme skákať? Kto mi toto vysvetlí, že prečo nemôžeme skákať? Space. Vy môžete skákať? Vaj, skoč. Akože videl si si nohy? S tým by si ani chodiť nemohol. Drž píču, ja mám jednu nohu iba. Počúvaj, prečo nemôžem skákať, ty kokot? Čak pozri nastavenia. Normálne na spacebar to mám. Skoč. Koko. Dobre, Vice. Dajte dole. A dívaj sa, v písaní mi to ide. Áno, kapitáne. To čo je s tou s debilnou hrou? Čiže mení preťažený? Bože, možno som preťažený. To je píčovina, či? S vami Michale Restete 2. Čau. Ty ulítka. Ty si taký borec. Jasné, že nemá náležitelný výška. No, nemá. Dobre, nebudem ská... Dobre, ja to nechcem rachlani. Ja to potrebujem vypnúť do píče tú hru. To sa nedá bez skakania, chápeš to? No? Bože, ja to skúsim prebiňovať. Skúsi vyložiť tie veci, čo máš akože z barelu von a akože z inventáru do barelu a že či ona, či to není kvôli tomu, a neviem. Čiže som pridal nejaké pičovie. A išiel ti skákať predtým? Áno, podľa mňa som skákal. Možno ak som ťa revival, tak to nejak dobugoval. Skús sa zabiť. No inak skús sa zabiť, no to je dosť možno. Mám skôr. Dobre, tak už nemôžem ani strieľať, lebo ja som kokot. Ježiš. To kto rekrútol tohto pirátu? Swim up! Dobre, povedzte mi... Čo máte na Swim Up? Swim Up? Nič. Space. Swim Up? Prečo space by som bar. Plával? Spacebar a aj na jumpe mám spacebar. No. Čo povedz ty, ne? Rez, myslíš toto? Jebte na to. Chápeš, ja to neviem hrať. Vy budete hrať rád, to budem hrať niečo iné, mi to úplne kradnuté. Zabite ma. Jak? Rez. Dobre, dobre. Tá morská vila. Zlatá alebo červená? Červená. Giftuješ. Nie, to nie je ogivný, osmrty priebaný. Poďme sa staviť fakt. Zabite ma, zabite... Ja nemôžem odskočiť preč, lebo tu nedá skakať v tej lodi, chápeš to vyjebanej? Dobre, poď sem. Poď schodami, ne? Poď sem, poď sem. Kde? Po tu dole. A tu to choď, hen tam choď. Hen tam? Áno, poď tam do rohu sa postav, tu. No, stoj. Koľko máš HP? 80%. Čakaj. Bude strašne dlho trvať. No maj vyskoť z lode, poď hore, ale no maj... Nebude to trvať, akože... Sem. Čo nemusí skákať, poď sa. Tak tu skoč na ostrov, no, že zabijú tí skeletóni. Alebo. Vystrel sa. Skočil, on skočil. Bože. Však si skočil z lode, tak jak nemôžeš skákať? To čo je za pičovinu? Počkaj, stojte. Čo už to ide. Tak prečo to už je vy dement vyjebaný? Bože, prečo to už ide ty dement? Tak on proste skočí, chápeš? Počúvaj, jak je to... som skočil do vody. Fak hraješ toto? Počúvaj, je mňa to odbugovalo nejako. Čo sa postavil. Podľa mňa som mal nejaký jed od toho skeletona alebo niečo, nie?
Ty si normálne ten vozíčka na streame, čo sa... Jeb na to, nešlo to ty dement. To si normálne ty teraz. Aj, strašne mi je zlo. Chod za to morenou a respawni sa. Dobre, nemôžem plávať teraz. Nemôžem plávať! Ale vysvetli mi to, že mi to aj skočilo zrazu, keď to teraz nešlo. Kam ideme teraz? Na ostrov. Že chod sa zájať, aby si to opravil. Ktorý ideme, Snake či ktorý? Teče pred nami. Čiže, jak sa volá? Ja čo, ja viem, ty koľko, vozí si na mapu. Wanderer's Refuge. Wanderer's Refuge, ten to asi aj nemám. Máš. Ktorý to je quest? Ktorý som vás prosím ťa ešte raz. To je tá mapa, čo máš vykopal, ak poklady. Ale ktorá? Je tam len jedna. Aha, to zase máš pravdu. Zest, zase si daj Unstash. A jen ten napravo, tá dvojka. Dvojka je Snake Island, ty dement. Ej to Snake Island, ty kokot. Nechcem hovoriť nič, ale ideme na pevninu. Dajte kotvu. Dvíhajte plachty. To není Snake Island, ty dement! Kotvu. No nehovorím, že to není Snake Island, ty kokot! Kotvu. Hore plachty, čo kotvu? Stíhaš. Čo ti jebe normálne? Nejaký poklad. Vo vode. Na ľavo boku. Dvíhajte plachty, kalani. Dvíham. Jediný zdvíham. Nemôžeš skákať a vyskočiť z lode von. Viem, na to fakt pridám, kde to nešlo. Nejde mi stiahnuť plachta hore, počkaj, tam je celé dobugované, chápeš to? Čak, ale... Som rád, že... Poďme, tá hra je vyjebaná, poďme, tá hra je úplne skurvená, dojebaná, dobugovaná. Vy ste všetci normálne vyjebaní, všetci trá, to je v kurve. Z ktorej strany sme pristali, z ktorej strany sme pristali? Neviem. Kúvam sa na North East. Bože, tu je Nord, vydrž. Aj Gregor sa napojil? Sorry Gregor, ale ideme iba 4 do doby. Tu je Nord. Tak máme hodin kotvu, lebo vy ste máme... Čo? Moc. Nie som tu. Je maciku. Čo tu hľadáme na tomto? Poklady. Podľa mapy. Môžem aj reznúť? Jediná mapa s pokladom. Idem. Ale neviem, či stíham. Ako ja stíham asi to. Ale ja musím sa vystreliť. Nebavujem. Klavzia mi svieti na zelenú. Viete, že je to ľahšie mečom ich zabiť? Keď ma dáš jedna vedna, tak ti dohrím. Poď ty. Nemá šancu. Dobre, hľadáme poklady. To čo, prečo máme Pride, loď ty kokot, debilný? Nejaký problém? Nie. No veď za to. Že by ti odstranili bundle z oného, z Modern Warfare. Tu by mala byť prvá ona, bedňa, tu niekde, podľa mňa. Čiže, tu je toto, ej? Takže tu je toto. Pozor! Strelám. Ďalšie. Horím! Mama! Horím! Čo tam robí? Čo tu kokoš? Však, lebo tu má... Daj si mapu, ty dement! My sme v tom naľavo, čo sme dve vedľa seba, tak tu stojíme. Počkej. Ktorá to je mapa? Kvečko... Quest je tá dvojka. Kaj? Počkej, my sme na opačnej strane asi. Strany ostrova. My sme možno na opačnej strane, vy dementi.
my sme dementi a ty tu kopeš normálne do piesku. Počkaj, na dvojke mám nejaký nápis. Je to tá jediná, kde je mapa, kde je ukázaná. Tak mapa ostrova. Mapa ostrova jediná, čo je ukázaná. Mne zmizol ten ostrov! Mne zmizla tá vyjebaná mapa. A mne? Ja idem pre jednu truhlu. Som tu. No, ďakujem, chvála Bohu, lebo títo dvaja autíci. No, že ty pre najľahšiu zničil ty dement. Ježiš, si taký jebko, kamaráde. Ale aspoň som nejakú našiel na rozdiel od teba. Mhm, to si teda našiel. Čiže to znamená? To znamená, že sme boli dobre. Čo? Boli sme dobre, no. Kde mám lopatu? Kde je? Na prvý zákop, na prvý zákop. Však je takú lahučku. A čo si urobil ty pre slovenský hip-hop? By som povedal, ale nechcem to chváliť. Rytma zložil na autove. Pomoc! Kapitán. Nemám náboje. Čiže kam idete, však tu máme ešte ďalších 8. Pomoc! Pomoc! Dobrú matiku máš tých jebko jebli. On to musí byť na piesku, to čo hlavne je na piesku, vy blbečci. Blbí. Jak na piesku? Ty si maximálne tak na hubách. Si na piesočnom ostrove, tak kde by to bolo asi? To musí byť tu, kde som to kopal, chápeš, na začiatku. To nemá byť, to nie je šanca, aby to bolo niekde inde. Zaraz tu vyskočím. Chargujem ma tu niečo. Nemôžete mi pomôcť, nemám náboje. Rytmas, môžeš prosím ťa pomôcť? Á, horím. Vidím. Nemám náboje. Čo robí rest? Tento doma je kope každé 3 metre a skúša. Však ale jebe ti, pozri tú mapu, no to musí byť tu, ty dement debilný. Vracam, čo mi je? No Vajs, pozri sa na tú mapu, kde to môže byť ako? Pozri sa. Ja tú mapu už nemám, mi zmizlo. Počúvaj, ono to je, musí to byť na pláž, musí to byť na piesku. Musí byť na piesku a na tejto vonkajšej strane to je kúsok za... Dobre, možno tu? Tu jak kopeš? Vôbec, ty si úplne zle, počkaj. Drž píču. Nie, ja, si zle. Ja som opitý. Ja mám opitú truhlu. Mám ju. Vyjebanci zle, že? Vy retardi, retardsky, retardovaný. Aj 10 krát si to našiel. Čo by bola schovaná, to nebola jedna na pláži. Dobre, do piče. Dobre, ešte jedna tu je niekde. Ja tu cosplayujem dole na piatku na streame. Vykopujem to. Mám dobre, to. A teraz ešte jednu. Ideme na loď. Vaj, to skúsať zdi nejakú, ty blbečku. Dôkou jedeš. Je krásna voda, kurva. Jedna je... Oliver, ďakujem. Mám ju, mám ju. Nie sú toto tie tvoje Maldivy, ak si mal ísť? No. Tu to asi... Ešte jedna tu je, nie? Čo je? Mal byť hore. Tri by tu mali byť. To bude krásna. No jednu som teraz vykopal. Jednu vykopal rest. A jednu ja. A jednu ja, takže ešte jedna. Ešte jedna. Ja ju nájdem, lebo vy ste dementní, ja presne viem, kde je. Zober radšej hentu, čo je na brehu. Viem, kde je. Ja? Jebe, no, tak tá... Tu bude niekde. Okay. Ja presne viem, kde je. Ja napríklad to viem trafiť, Vajs. Dobre, ukáž, no poď, no poď. Nie, Vajs má jeden pokus a potom to zoberie chlap do ruk. 8. Osap. Duch. Pomoc! Som spadol. Pozor Vajs, pozor Vajs, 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 Vajs. Som veľký, no. Ale tam je veľký, aj nemám náboje. Nemám ti ako pomôcť. Bude hore pri mne tá česta. Ja, ja viem, že tu je hore. Problém nie je tá česta, problém je týchto bol zabiť. Thank you.
rozbil? Jedného jsem prizemnil. Vela jich tu je. Vela! Trodoň ho, trodoň ho! Hořím. Nemá, dobre, asi skapem. Mi nemáš niekto vodu, že by sme ma obliali? Sorry, Malko. Dobre. Takže, ta česta bude podľa mňa... Ja viem, kde je. Niekde. Tu isto niekde sme teraz, lebo my sme až moc vpredu, podľa mňa. Tu isto niekde. No tu isto nie, akože, lebo... Lebo keď vidíš, že ona je na druhej polke toho ostrova, my sme keby na tej dobrý prednej večer, časti, šéfko. Ale niekde trošku vzadu. Tak ty si mimo. To boli tri vedľa seba. Ty si mimo, ako kde na tou plážou, jak je našeho rest. Česku. Áno, tuto je niekde. Kde musí byť. V som kopte. To som rád, že to povedal, že jak ju našiel rest. Som rád, že to tak povedal. Nahodou. Vy by ste tam boli doma do zajtra. Rest tam aj minové pole vykopal, ty kokot, keby si, že sa to zachováva. Tie... Dobre, ja presne vám poviem, kde je, takže stojím oproti tomuto. Takže z tohto smeru musíme ísť na nord a trošičku east. To čo mám, neviem, dojebaný kompas, ty kokot. To sú hodiny, ty prijebaný. Zrazu je to kompasom. Ale... My si nechápe, že ona je na... Ticho. Tak keby na saute toho ostrova, my sme na norte. Hej, mám si, že tam úplný kokot, jak sa hľadá pokot. Však ale teraz je úplne na tom špici toho ostrova. Nie úplne, my sme v strede. No, no nie sme, my sme akoby na tej... Ridmaus, pozri sa, tuto, no. Pozri sa, oproti Vajsovi som našiel ten poklad. Chápeš? No, áno. Dívaj sa, tu som vykopal ten poklad. A ten, čo bol vedľa toho pokladu, čo si ty vykopal, tak ten som vykopal ja, ten druhý, čo bol akoby pri tom. No, a keď sa pozrieš, takže odtiaľ to, tu bol ten poklad. No, Miro to má. Lebo proste ja hrám stupcami. Hej, no, týko, tam YouTube pustený koho pozadí. Aha. Lebo tu som ja ho našiel, takže to bude tu meter, tu ja. Ale proste ho normálne 30 metrov odtiaľ. Ty koľko, tu sú nejaké kostry. Na prvý pokus som to našiel. Čak, koľko, jasné. Keď si musel rozprávať a hrať sa s Cigožom. Čo tiebe, takže ešte ja za to môžem vlastne. Vajs, pohoda? Ako vlasi v strede trošku atentátu. Dobre, poďme ideme na ďalší ostrov, ktorý je pred nami. Pred nami kúsi. Koho? Zdravíš? Pomohol by som vám, ale... Ale máš na spíči, chápam. Ale resto hraje na žlce. Čak chyť tu onom bedničku, ti to povie. Čak ja som ju našiel. Ja som ju nesol. Na loď. Dobre, ale dobro. Feders Banana Hard, uvidíš, že to také sladučké, 32 mg. Ja tu mám ten Feders nejaký, že... Mint Hard, a? Ice Cool. Ja neviem, aké to je. Muž, druhý muž. To má Maja Dicey, len počúva mi to príde, že sáčky sú také iba, že poloprázdne. To sú iba také mini sáčky vypíčené. Ale poďme na to pekne. Vlasty doprava. Jasné, šéfe. Mon X, čau. Čau, kamaráde. Dáva to jebina, som zvedavý. Jebol som na tú peru. Čo má za AM ten amatér? Čo skúša ten koho, tak nás nikdy netrafí ten blbeček. Blbec. Kam ideme teraz? Znovu nadávaš? Nie, už som prestal. Tak sa teším na tie hádanky, čo budete dušniť. Kono? Ale by som to nechal restový urobiť. Čak, my to máme odohrané, kamaráde, hodiny. Neboj sa ty nič. Už boli tlaky ako kot. Dobre, ktorý ideme teraz? To. Ten, čo je úplne vpredu. To je asi hádanko, tuším. Ten Snake Island, hej? Neviem, či to je Snake Island, neviem, či to je ostrov.
Ček, kukni na mapu a máš ho tam zakružkovaný, že jak se volá. A podle toho si nájdi varanku. Kanon? Doprava, doprava ostrov by to mal byť, jak to je ten kanon. Jo, ten kanonkov. Kanon? Na pravo boku. Počkaj, nie, na ľavo boku. Na pravo boku. Ale nemáš sa určiť. Si naopak. No dobre, som mimo sa. I si, neviem, nevieš čo ľava, pravo. Áno, táto je to. A ktorá je kanon? Glinting, no, gleaming, náda, shining, twinkling. Počúvaj, hlavne ty nechápeš, že tá Athena je od teraz za 2 hodiny, tak sa musíme pohnúť, takže musíme spoločnými silami čo najrýchlejšie spraviť a nič budeme 2 hodiny oné, ty kokot. Dobre, hľadajte niečo svietiace, špitivé. No ty si tu oný Englishman, Englando takzvané, tak ideš to hľadať ty. Idem, ale budem týždeň. Pre content. A už sa to updatelo. Už je to prečo? Ďalšia hádanka. Čak, lebo si došiel na ostrov. Sme na tom ostrove, no. Aha. Ktorá to je? Dobre, musíme zasvietiť tú píčenú lanternu na... Počkaj. Veste. Na veste. West Beach. Ježiš, to sú primitívne hadanky vyjebané, neviem, či... Ktorá to je hadanka? Ja neviem, ty píče, ja tu mám 5, ty kokot. The giant stone on the farthest West Beach seeks lantern line. Discovered it and made it bright. No dobre. Takže musíme ísť na West. Je to niečo, Miro, na tejto strane? No tak toto je West, ale... To možno bude hore, ale to má byť beach, ty kokos. No beach je tu dole, no. Tak. A je tam malba nejaká? Nie je tu nič. Ani kameň? Kráky sú tu. Veľa čajok tu je. Musím sa pozrieť hore. Možno to bude tu niekde, nado mnou, alebo ja tak. Ja som hore, ja sa mi pozrieť, či sa vajsú. Koľko tu je veľký? Vajs, poď sem, prosím. Práve skláč, Miro. Dva je veľký. Dík, že si mi to poradil. Pravím. Elektrika tu je. To je mŕtko. Dobre, som hore nad vami. A tu nie je nikde piesok. Už som to urobil. Aj, dobre. No dobre, ďalšia. Na east. Čo ti je ves? Tag and seek forgotten castaway on the east shores and be that soon. Nechaj to resta urobiť. Meridian, to je nejaká skurná pesnička. Forgotten castaway, ugaš. Ne. Že vraj toto je najnudnejší quest. Najnudnejší toto? Prečo? Neviem. To dopovedal. Neviem, nejaký týpek. Aj. To je pravda potom. Že Rytmos vybral najnudnejší quest. Ticho! My sme prešli celú tú hru, ty blázen, už chápeš? My to hráme kokot. Odkedy to vyšlo? To je niečo pri Rytmosovi asi. Tu niečo svieti, počkaj. Tu niečo svietilo sa mi zdá. Tu je čosi. Ty kokot, dobre. Tu je z vlakov? Tu je nejaká bedňa. Ryba je v nima. Ik. Našiel som lepku. Bounty school. Je ich tu veľa, kurevsky veľa. Bacha, čo spia. Svieti? Čo to je? Teda bedňa. Fuj, ty koko, ten tabak je otrasný. Dneska je hen tam vzadu na ten výrohnivý. Na to tornádo. No. Zabiť krakena. A tam je boss, nejaký jedde. Počkej. Budem sa poradiť hore, možno to je hore.
Eastern Shores píše, takže na pláži by to malo byť. Eastern Shores. Musí byť presne pesnička nejaká, že musím ako hrať, ty kokoci? Mary Dune, to bola nejaká jednotá. Ktorá? Forgotten Castaway, čo je kurva Castaway? Ale ktorá to má byť ona? Ktorá to má byť pesnička? Mary, čo si? Mám to. Dobre. Rozkotanie to. Rozkotanie, áno. No, tak našiel som ho, že? Oregážu. Find the impelled adventure to the southeast, if I remember right. Six spaces southeast, underneath my gold there you might. Ty kokot, no southeast nejakého gáča, čo je proste prešpikovaný o štepa. No našiel som normálne, že... Počkaj. Šmajdovú mamku som našiel, ty kokot, normálne. Chalani, pomoc. 16, tak to je pohoda. Ja si budem sadnúť už. Nevydržím stať už. Nemám na to silu stačiť. To už vyplul, hej. Váši 16, ďakujem ti. Pozrieme hádanku. Dobre, takže. South East. Však toto je on, nie je to ten Impelled Adventure, to je ten rozjebaný, nie? Ale Impelled, akože... Prepnutý. Prebodnutý skôr, alebo nabodnutý. Tento je proste vysypaný. Chlasím je zle z toho tabaku, ako asi mlahnúť, no maj na hodinu. Fuj ty kokot, mi je nagrcanie. Nehovoril si, že chceš prestať náhodou? Čo, rozumiem, že prestanem po tom tabaku. Nejakých skurvených som si dal tabak vyjebaný. Že hard sa to volá, že hard mint. Fuj ty kokot, ja skvádam, jak som si dal tú cyberku na Malte. Fuj, jak ti bolo, asi jak, tak jak mi teraz. Počúvaj, nebaj ma vypol za 10 minút, kamo, som už ani nehovoril. Som fuj ty kokot. No, teda uspí a kokota, že? Našiel už? Ešte nie. Dobre, tu na pláži nie, takže musíme ísť niekde u ne. Prebodnutý týpek, ale kde je, akože? My ho zmeru máme. Vice. Tak nemáme, to není on. South East. Čo, ale South East tu kokot... South East, ha? Huh? Je nejaká mŕtvolečka. S-E. Ja viem, že to sme tu do piče. Aha, to je čo? Niekto povskladaný. Mňa srví oko, ty kovia, som aj dostal alergiu z toho asi. Či to rozožere ti to peru. Ty koko, ja to uspávam, jak kokot. Čo robíš? Presta. Počkaj, však Six Spaces. Odtiaľ to na South East. Nie, to bude od toho, ako nájdeme, tak od neho... Ja viem, že my sme ho našli. To prečo má portlo do lode vyjebáci, čo si spravili? Či sa bugol niekde, to je to portlo. 6 krokov, ne? Tam píše. Ja, Six píše. Spaces. A zober si kompas do ruky a daj ľavé a podľa toho. Aj, okej. Ja som skapol na takú ďalku tiebe. No, obi dva sme vypli. Resne vás? Ja sním asi. Rydlá, pozrieme, ak ich zabavím a ty resuj. Tak tu je trošku viac. Nestihol som ani jedno. No, tento to je typek. South East. 6 krokov South East. Raz, dva, tri, štyri, päť, šest. No. Keď to vyratáš, ty kokos, tak ja mám taký odhad, jak ja som jak kružidlo, presne, ty kokos. Že kružidlo. Čo je vnútri? Hej, počkaj. My s Mírom to nájdeme a vy to aj vyhrabete. A vy sa idete hádať, že kto to našiel. Dobre, máme to. Pome. Ideme. Ďalšie máme čo spraviť?
Čaha, loď je vlastne tuto až. Ček na loď už iba. Už máme všetko, ne? Na. Vášku, díkes. A Maroš, ďakujem pekne večer, ahoj. No, to čavec brachu. Trafíte ma harpunovateľ to? Jasné. Jasné, že hej. Čekuj to. Pohyb. Trošku ničie. No ale ja i mňa. Dobre. Dobre. Vojta, pláže prečo? Konfu! Čo je Vojtechovi? Čo hra? No teraz musíme ísť proste na Southeast. Na Southeast a potom na Enko. Čo tie bude dobre ďaleko od sebe? No ako North? No ako nožik. No Saudi. Ako ne. Nožik, no. Čo si agresívny. Zahrávam, chlapi, chcete? Môžeš. Najlepšiu. No poď rest, červená alebo zlatá? Červená. Kámoš, to je jeb, to ukazuje vždy zlatú alebo čo? Giftuješ. Negiftujem ani kokot. Už 3 giftuješ. No jasné. Giftuješ 3 proste. Jak hovorím pánu, že nechám o sebe zlatá. Ukáž, to hodím, ukáž. Jak pánu zlatá aj teraz? Kde to je? Giftuješ. Kde je to? Ešte máš tých 20 za CS-ku giftovať. Čo padlo? Červená. Červená. Ty kokot, ale tak tebe možno furt padá zlatá, mne furt červená. Skúsim to ešte raz. Podstavku. A prečo by si nás nechal s ním staviť, keď vie, že keď prehrá, tak sa vyhovorí a keď... Vydržte piču, vy sukuby vyjebané! Vôbec. Dobre, rest. Teraz. Zlatá alebo červená? Stav, ale odstavte sa o niečo, nie? Oď nás staviť. Však ty giftuješ sa. Červená. Dobre. Jak nič. Giftuješ. Nie, negiftujem. Však ty giftuješ sám. Ale halu, že trikrát si prehral, negiftuješ, ale raz si prehral a už ho giftuje. Akože to je vôbec, no. Čo? Trikrát si prehral a nič si negiftol. Však ale to nebola stavka žiadna, to si ty vymyslel. Až potom si to hodil. To je ináč, vždy sme to takto robili. To je halu. No. Sme to takto robili a zrazu... Počkaj. Rytmaus, prehrávač o jeden zap. To veľo čo mám, no hnusné. Môžeš sa staviť znova a vynulovať. Toto. A je to otrasné. Ale furt je to lepšie ako toto. To je ešte hnusnejšie. Tak prehrávam o jeden zap. Furt to je nové, nechávam, že ma napadlo, že kúpim takúto pičovinu nejakú, že... Fedrs s lepkou aj tam, že... Mint Heart. Nič hnusnejšie není, ty kokot. Fuj. Som ma teraz skoro zaspal. Tak to poď od doma a... Keď to uvidíš, že nekúbe na 100%. Ináš pevnina pred nami, neviem kam to vlastne. Proč si to dávaš? Ja neviem, prečo si to dávam, že mi je z toho zle. Ja sa chcem ísť spať kvôli tomu, chápeš? Tak mi je na piču z toho. Chceme ísť na... Ale dám záchuku ďalšie, neboj sa. Čisté S-ko teraz. Záchuku tam napadím to veľo hneď. Na to ešte plachty, lebo otočam. Dobrá česta ináč, tak keby som nabil. Poďme to čaky. Tam je pevnina. Dobre. Pevnina z skaly. Som závislý? Nie som závislý, čiže len... Dúfam, že raz si ho dám a bude mi z toho dobre, ale ešte ani raz mi nebolo. Vieš, tak ja skúšam, že kedy príde to dobre z toho. Toho treba. Nie vždy z toho zle. Tak nič. No ideš prvý. Ja už som to skúšal. Dojde kam prvý? Vyskúšaj dať tú opitú čestu na koniec toho oného. Počkaj, keď dáš do 2 minút tú čestu na koniec toho mola, tak Miro ti gifne 2 saby. To bolo najebanú? To vôbec. Aj. Ak dáš túto čestu hore na koniec, tým ostatným. Počkaj, za tú... Ja tam to není šanca. Není. Tebe jebe na hlavu. No dávaj. Za tými čestkami musí byť. Nemusíš upustiť. Nemusím naraz, či? Musíš. To musíš upustiť, nemôžeš upustiť. Naraz to musím spraviť. O, dávaj. Ty kokor vyjebány, stoj! Stojte, zastavte loď! Zas... Poď si na rebrí, kde? Dobre, tak som piči. A teraz čo, sme prišli o onu? Čak, nie, tú čestu aj tak nikto nechce.
Nechám, mi to jedno. No, giftuješ dva saby, nedokázal. Jebe ti, tak to chodí už dopiče, vy giftovači. Dokopy už 5, ty kone. A ještě si ju ztratil, takže 5. No jasné. 10. Ne? No. Teda musíme ísť na se... Keď dám cigu, či cítim nikotín? Nie, z cigy? Nie. Jedine, čo z toho cítim, sú smrad v hube, ty kokot, smrad v ruke a hnusný dym. Ale tak si zapálim, bol som jeblý. Tuto pred nami je nejaká oáza, či čo to je, vpravo? No, to má strašne veľa pičovín, tu máš normálne strongholdy, potom máš taký jeden špeciálny stronghold, že musíš dozbierať všetky svetlá, potom máš ohnivý... Ktorý ideme teraz, ideme teraz, ideme teraz, ideme teraz? To sa oplatí v tom vedení. Doplatí sa neodebávať mi uši týmto škrekom, ty bože. To je akože všetko, to je úplne jedno, ale tie Athena questy... Kde mám kurva kvapky do očí, ja potrebujem dookaz niečo nasypať alebo nakvapať. Inak nemala by toto tá najväčšia loď, prečo tu iba jedna postel? Jedna postel? Však, lebo my sa podelíme, nevidel si tú vlajku, čo máme hore? Čo, mňa by zaujímalo, prečo sme ešte nikoho nestretli, ako ja by som sa niekoho rozhebať už. Počkaj, to sme na PvP toto? Dúfam. A to môže stretávať ľudí a proste... Pred nami loď, pred nami loď. Kde? Pred nami loď. Kde? Ja mám pred nami. Elaboruj. Vidím. Pravo, na ľavoboku už teraz. Pred nami na ľavoboku. Tak ale dajte plachty normálne na fulku, nech ideme rýchlo. Dve dokonca. Aj tak nechytíme z toho veľkého loďu, viete o tom. Chytíme, že to je narýchlo. Keď nastavíte plachty, tak ich chytíme, ale tak... Pános! Nastavujem diela. Poď dole loď. Dole, aby sme mali. Zaujímavky dajte do vetru. Do vetru, do vetra. Jedem posádku. Nemá niekto zapalovač? Čo? Berte si gule k sebe. Strel na ne, môžete strelať do nich. To nebolo na tú vlajku, vy dementi. To len tak, že by som zapálil. Plenky idú rytmas do kanónu, či bagule? Plenky idú týko to zóna. Plenky idú... Jak to... Prečo to mám iba, že climb budú do toho, aj tu je to low? Na pravú boku sú. Na pravú boku sú? To je jedna je hráčska a druhá je NPC. Ale tá hráčska tam môže byť len jeden. Dávaj tú hráčku, poďme ho rozbiť. Tam je ďalšia potom vzadu. To je nejaký malý chlapec, čo bude zase plakať. Tak to ideme i rozbehne, vydrž. Dupo nás strieľa. Ostrov. Viete o tom, že nemáme žiadne jedlo už? Lebo si všetko požral. Ja, no. Zobrame si od neho. Sme pirát. To nás netrafí, neboj sa. Meter od nás. Nič. Hej! Počkaj, tu je vlastne open mic pre všetkých. Wow! Jo? Áno, tu keď učíš do toho voice, tak ťa počujú. A keď učíš do toho megafónu, tak ťa počujú na väčšiu diaľku. Zahuď do toho voice. Hej! Že ideme si pre teba, alebo niečo také. We're coming for you, bitch! You dead, bro! Mate Joker, 40 mesiacov, ďakujem ti. Ale dúfam, že akože dávate hore plachty aj za chvíľku, lebo už sme u neho skúsať. Naraz do neho, spravíme normálne, že... Naraz jeho. Drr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 
Trochu doľava, trochu doľava. Trošku doľava? Vyrovnaj kormidlo. BRE! Rýchlo najeb do neho. No, už len rovno, už je, rovno. Už ide. Koko, ty jebany. To je dobrý pravdeho. Strieľa po nás, doprava, poď. Strieľa po nás, strieľa, ty koko, ty jeb rovno. No to nás netrapí, čo skúša, aha. Pozor, háče kotvu. Čo skúša? Idem opravovať. Koko ma trafil niečím. Strieľajte. Zdvíhajte plachtu. Čo sa na to nedie? Tam zničil sťažen, či ak sa to bolo. Vy jebanci! Ale zdvíhajte to! A nedá to zdvíhnuť, ak tu je kokot, to je utrhnuté. Ale to 4 sme tu na lodi do piče, dvaja to zdvíhajte. Jak sa to zdvíha? Zdvíhaš plachty. Tam, kde zdvíhaš plachty? Čo sa ale nedá ničím. Teraz. Ťahajte to. Tak oni nám proste ujdu, ty koľko na takejto malej pičovine. Čakaj, ťahaj to! Ty nám aj strá robíte jednu vec, to je nám aj piči. A čakaj,
Ne, pokryči, že to nerobí nikto. Tady to vítá. Nevedeš, že treba takto. Čiže mu rozjebať. Resni ma. Resni ho. Au. Choďte tam ku ní, počkej, ja idem ku ním a im dám dole kotvu vyjebancom. Lení, čau, 20 metácov. Umierame. Kde jasne, že umiera? Ja sa tam odpavím, to je kokot. Resujem. Opravujem loď. Resujem rifonla. Opravujem loď. Koko vyjebaný, skoro. Kupujem kormidovať. Skoro som ho mal, chápeš to? Loď opravená. Nemáme drevo, potrebujem drevo. OK. Plaku. Takto dostali? Oni sú trápni, akože sa nevedia ísť byť s nami, no na close range, debil ty jebli, debilný. Ťahaj to hore. Ťahajte to, vysvine. To neprehráme, či? Proti jednému. Neprehráme nič, neboj sa. Nič. Čas si rozdeliť rolo, lebo... Oni idú za nami! Zoza do boku idú. Čekaj, ja neviem, trafiť toho kokota, odtiaľ to. Poď si vymeniť sniperku a poď ho snipiť. To sniperku, kdeže trafíš? Je na close range jeden. Nič. Deru v lodi. Opravujem. Idem tiež dole. Jeden korbidu a jeden skústrelovať. Máme tri diery. Máme drevo. Ja budem vylevať vodu. Mám drevo, opravujem. No, už sme pod vodou. Práve, ja vylevam vodu. Dobre, dobre. Posledná diera opravená. Obral som ďalšiu dieru. Vážne sme dostali ju takto. Prielete po nich. Trafil som ho raz. Ďaleko, to nemá šancu trafiť po. Jak nemáš dohora, strieľaj s tým, dostrelíš. My zatočíme do druhej strany, koho. Nech si nemá odstreliť ku ním. Kapitán Rytmaus! Čak ale vám jebe na hlavu. Trafil si ich, ako kokot. Vysrám ma ku ním, idem tam, srám ma ku ním. Som v tej ľavej. Strelám. To si kam ma strelil tý dement? Čak ide, sa nedalo. Pôjdi mňa. Strelám. Kokot, prestrelil si. Nemal! Som vo Windowse, v lišťu mám vo Windowse, nemohol som nič spraviť, chápeš to, keď som prišiel k ním na loď. To čo je do piče? Ja som najmä rozbehol k dopredu, nemohol som nič spraviť, kapelom som vo Windowse, kurva vyjebaná. Co to bím? Ja mám ten tabak, ty kokot. Čo ti jebe? Normálne som bol, aha, ja tu mám myš, kapeš to? Už nemám, dobre. To je vyjebanec. Toč to. A ešte hovorím, že chytím tú bombu do ruky a zapalím im plachty alebo niečo, vieš? No kokot. Klasická som vo Windowse, výhovorka. Wow. Kde sú? Bojkovia. Dajte všetky plachty. Máme pred vodu? Za nami sú. Dajte všetky plachty na polku. Zas mi to zobralo peniaze RST. Na polku, tak jak je tá stredná. Tá stredná už je. Miro, ty si kokot, nevadí. Dávam ju hore. Všetky plachty na polku dajte. Na polku. Aj tú zadnú, aj tú prednú. Dávam dole. Niekto opravujte ho. Idem ho opraviť. Opravujem. Ale jeden je z desiatky. Hej, jeden? A to si myslím, že máme jednu dieru? Ďalej, ty si nie dopraví tu dieru. Siam. Počkaj, asi 10 dier máme, poďte rýchlo to. To nedáme, či? Rýchlo. Pač, kamo, ja dostám furt hity. Táto veľká lúza nedá obládať. Vylevám. Strašné hity tu máme. To nemusíš opravať, keď nečeš voda majs. A seba tu ide odteče voda zo spodu. Tak ideme. Ako sedník tu normálne. Jak môžeme toľko hitov dostávať? Cheater asi. Pôjde, čo? Yeah. Horia! Zapadil som ich! Taken damage. Ožipte ma. Živujem. Musíme dvihnúť plach. Voda.
jsou vedle nás, pozor. Skáču ku nám! Skáču ku nám! Já plávám! U nás asi, či? Nie sú. To čo nám spravili s loďou? To čo je? Máme po lodi. Je u nás! Za nami! Zomrel som. Jeden kokot. On je u nás, dole. Na strednom. Pomoc! Som mŕtvy. U nás, v strede. Ale oni sa nemôžu hýbať. Tak rýchlo pozabíjajte, rýchlo to spolone. Je mŕtvy? Pozabíjajte, čo máme na lodi a máme to. Nie je ešte ďalší? Jak mám zabrať vodu? Odkiaľ zoberiem vodu? Tak zo stredu, z toho sudu. Je tu vedľa mňa. Kde? No sme v tom onom, kde sa respawnujú. Ide sem, pozor. Respawnili sme sa už obaja, pozor. Ty vyjebaná kokotina. Ten kokot debilný! Tu sa... Počkaj, ja mám posledné drevo. Logujem vodu. Dávam onu. Plachtu ťahám. Kde zase mlie voda? Nevím, kde... Mám ju. Ťahaj plachtu, Rhythmaus. Ja vyujávam zo spodu. Ja už mám drevo. My sme smočili asi. Čúvaj, ja sa postanem od spodu. Už nechaj tak a vyťahujte hore plachtu. Vyťahujte hore plachtu. Máme ju zadnú. Hej, a kde, jak vyťahnem prednú? Ťahaj proste za ono nejaké. Čo dostávame, ty kokot? Však keď majú tu výhľad na nás, ty kokot, a my sme ich netrafili ani raz. Tu ne sám? Není, dvaja sú. To je kokot. Dvie plachty. Vystrel ma k nemu. Kde si? Strelaj. Netrafil svojom. Sme piči. Sme v kurve! Podávame sa! Kapitán je na lodi, že? Rhythmaus. Ja ale dovedeš. Pláva, ty kokot. Pieme to normálne. Takže... Je u nás. Dostal hit? Pekne, mŕtvy. Nice. Voda. Čo je ty kokotko, ha? Voda. Ja viem, že to je voda, kurva. Že sme na oceáne do piče. Ale v lodi? Rýchlo opravuj. Zbiehaj pachu, skôr dvinúť. To je málo vody a tu je normálne to panikári. 5 dier tu je. Nemáme drevo. Viem, sťažen. Dobre, opravené. Viem, stredný sťažen. Viete, stredný sťažen. Čo? Stredný treba zvinúť. Však sú iba predný a zadný, ne? Neviem, ktorý tu je. Ej, idem rozjebať jeho teraz. Jaký stredný? Stredný a zadný. Kde je na loď? No. No. A jak môže byť niečo stredné, keď sú iba dva? Sú tri. Tri sú, no. Ale voda. Nemám šancu. Dole, táto loď je skurvená, táto veľká loď sa nedá proste vládať, absolútne. Jak sa v tom dá manévrovať? Normálne len, proste to ako by sa musel robiť aj to, čo poviem niekedy. A čo robíme? Ako neviem, všetky prachty do stredu a ani jedna není v strede. Tak nech hre skôr mi druhé a ty do plachty. Ja opravujem a majstvo je vyrieť. Čiže, ale jak chceš, podri sa čo nám sa tu deje, to si myslíš, akože sa dá niečo také spraviť? Jasne. Nemáme drevo. Idem ku ním na loď, skúste do nich strieľať, hej. No ty chod k ním, kiep sa na nich teraz. To sa dá trafiť ten kokot? Ja neviem, jak sa strieľa s tým, ale horíme. Dobre doma. Potápame sa. Hoď aby dvaja! Potápam sa, pičovina. Pohode sme. Ja tu vlastne dobre, teraz pohoda. Ja si nedá snajperu a idem ich strieľať, lebo to není možné toto. Dobre, teraz máme trošku čas, poďte. Vlastne, ja tam idem, keď mám 0 života a nemáme heal. Neviem. Spodok je opravený. A jak je možné, že oni na nás dostrelia a na nich nie? To treba kormidlo opraviť. Čiže ja nemám dreva, čo mám robiť na lodi? Kokot? Hodniť si cicinu? Kormidlo... Opravujem kormidlo. Dosa hit. Kormidlo opravené. Kde sme? No, ťaže neopravený.
OK, korvidlo funguje, sažen treba dvihnúť. Strieľa z diela? Hej! Čože, čak tu furt padajú tie sťažné vid kokuti. A čo máme robiť, mi povedz, keď nám tak... Čo, ale my máme na to jebnú loď, toto je... My, oni majú bojovú loď a my máme proste píčovinu na prepravu bedničiek, ty kokot, chápeš? Hitujem ich. 3 hity dostali. Pekne. 4. Pekne! Rozjeb ich! Trhaj, Miro! 4. Veľa vody! Hitni ich ešte. Hitujem, hitujem. Jeden je mŕtvý, majú kotvu, Pekne. Strieľam, trápam. Idem ti pomôcť. Trápaj, ryba zabitého druhého. Pekne, poďme, utopte ich! Utopte ich! Nám sa nepomorila. Odsa potápa, odsa to potápa, zepiči. Poď rýchom. Očerpávaj. Vyjde vám vodu. My sme potopení. Nie, oprav to. Není šance. Čo není šance? Tu sme potopení. Topíme sa. Tu sme potopení. Aj sme píšli, no. Ja sme, no, ale oni sú dobrá. Zastane, ja sme. Sme pokopení. Ty tam ide. Zabil som jedného! Jeden, má malo HP, jeden má malo HP. Obidva sú mŕtvi. Nice! Môj ďale. Prišli sme o ňu úplne? Je pe, preč? No. Jo, úplne všetok poklad, všetko. Vy žebráci vyjebaní, počuješ ma? Počuješ ma? A to som im teraz dal. Ty žebrák! Na konci. Ale som neopravoval loď, takže... ŽEBRÁK VYJEBANÝ! Má to. Má čo chcel čet. Debilci. O, som doma. To sú ale amatéri. Dúfam, že si stretneme na tejto pláži. Že by si tu dali rímeč. Že nemali šancu žiadnu, ty kokot. To... Počkaj, vieš o tom, že my sme prišli, my sme prišli o ten poklad a všetko? Hej. Nezabijajú! Keď si majú jednu onu, jak sa to volá, plachtu ja, a... Však jedna plachtička je taká rýchla loď, ty kokot, tak čo si? Ja som, mali sme v tých truhách... My sme mali aj kamión a prečo bola normálne formula. Motorka. Pipec, no. Teraz si idem dať nové, že vyťaznú cyklu, ty kokos. Ja som by sa aj potopil. A čo teraz akože? Kde sme vôbec? Na nejakom ostrove? To už nič. Pokračujeme ďalej, že akože my sme mali žebracké čestičky, my potrebujeme tú Aténu, že jo? A tam sa nám oddali, keď je to všetky ono. Tak poviem, dajte na tie A my nemusíme odovzdávať, či musíme? Ale hento je iba, akože, vieš... Akože tieto boli len žebracké sidequesty, ale... Čiže, ale či tie sidequesty musíme odovzdávať, alebo nemusíme? Ne, čak to si dorobil už tým papierom, si to dorobil už. Dobre. Poďme to, urobiť tieto 4 ešte a máme... Poberte prosím vás jedlo a zapálne píčovinke tieto veci z ostrova. Keby náhodou tých kokot jebaný prídu. Že sme prehrali proti dvom normálne. To je jak CS-ko, 2v4, zase prehráme. Čo tie, my sme prehrali 2v4? To mi nepripomína takéto veci, ty kokot. Strašne nás rozbíjú. Pamätám si nejakú takú fiestičku, že... 1v3 sa pušuje. Čiže mi dá cez dvojku, keď znovu tak to bude penská. Nabehneme na scénu, chápeš? Dneska sa mohla cez... To bude, počúvaj, my dáme maratón do globálu, to bude proste za... Ty koko, to bude hneď! Že... Takže... budeš počítať normálne nie, že koľko to bude trvať. Poskom. No jasne. CS2, mriežka, deň prvý. Vidíš, to takto to bude najlepšie. Dodať ešte, tiež za niekto? Vedieť, že aký ma nabijeme Peru, či nie? Že či, ma, či nás to hodne slabo znova, alebo niečo také. Dlho mi nebolo zle, vieš, asi 15 minút, takže by som si ono vylepšil náladu. Hovoríš, že v lete, ne? To má víc. Že vraj, toto leto by to malo byť. No, ale tak... Ten jeden... Nebiem, že čo budeme. Fúkni si ten tabak. Mám rozsypať... Čakaj by som rozsypal to vrecko a proste nasypal si to do nosa alebo do očí. CS2 deň 1371, dnes ránka do Silver Early Master, na to zabudni. Ja počúvaj, vy budete prekvapení čo, jak nám to pôjde. Ja mám pauzu od CS-ka, ja, ja vždy, keď po pauze prídem do CS-ka, tak som úplný, že totálny chlap. Som našiel tú krabicu, kde si môžeš naložiť viac tých oných krabic. Našiel som zlato. Daj aspoň dva, tebe šibe úplne. Čím by si mimo, tá na zálku, ale...
Židaj 2. Gumovi starý dedo, však ta velká lot je najlepšia lot, ktorú môžeš mať. Lenze co ke dva sa posadka má v štyroch členoch dokopy 130 ig, ta malá lot je najpomalšia a má jedno delo, gumaky no nič in. Dám to do tej huby. Ukáž. Velo cool storm. Som tady, či budem cool. Že čakám na teba. Tu un originál. Diabe 3 mas 3 záp. Ako je vody, pretože my sme neopravili tie vrchné poschodia. No ale tie vrchné poschodia sú problém. Tie vrchné poschodia sú problém, až keď sa dostanú akože voda na to druhé poschodie. Áno, áno. Však. No a tam bol problém, že ty si nemal plenky. Oni tam boli v jednom súde, a kebyže máš a upravíš... Čiže vidíš, ak sa krotí had? Ja som to neopravoval, pretože ja som vedel, že vždy vylejeme vodu z toho spodného poschodia, tak to nemusíme riešiť. No a ja už som došiel do lode a zrazu na druhom poschodí bol. No, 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 ja som to čerpal von a proste už to nemal. To funguje, ty kokot! Počúvaj, ja som normálne totálny zaklínač hadov, chápeš to? Ja som ucpal hada normálne spievaním a je dobrý, kámošský. Chápeš? To je jaká jeba. Dobre, som tu. Kokot vie... Existuje nejaký prístav, kde si to nakopíme všetky tie veci? Je tam, kde sme začínali. Že to nehorím vlastne. No, to je tam iba v tých studoch. Jak to budem otrávený z ušipnutia? Dobre, kde sú ale? To teda im malo. Dúfam, že ich nestretneme ešte raz. Dajme si odvetu, lebo ako... Neboli, to bola rozohra iba toto. To bola ale fiesta. Nič pome. A teraz doma ten poklad Rytmals, on je na tých súradniciach všetky tie veci? No, on sa to už potopilo asi. Snake Island. Bo viem, že sa to robilo tak, že keď niekto pri tom plával, že sa to... Že, a chytal sa toho, to že... Si to si tak išiel uhasiť od duši prúdia. No hej, ale keď sa toho dlho nechytaš, tak sa začne postupne odápať, lebo sa to potopí a... Jaj. Ja si pamätám, jak sme hrali, mali sme fakt, že veľa pokladov. A ja som jediný ostal pri pokladu, loď sa potopila, vy ste boli desi v píči v diaľke a ja som každý deň poklad musel chytať do ruky a refreshovať ho a čakal som na vás tak pol hodinu, kým prídete. Som sa topil v oceáne, ty kokos. Počkaj, ja som si až teraz všimol, že máme Pride lajku vlastne. Však preto ma pýtal, či máme zapalovač. Kade mám ísť rovno? Rovno, no, musíme rovno. Ísť na... Lachty sú dobré. Táto, počkaj, spustím tú zadnú. Česko musíme ísť. Sunk and grow, takže pič. A tie harpony nie sú dobré, keď fajčíš nejakou loďou? To nerobí nič. Ako je, sorry, sa... sorry, sorry, sorry. Pustotý element. Harpon do steny. Ktorý má im smerom? Na esko. South? South? Nabite deo. Debku hore chce dať? Ale ja nechápem, jak tak rýchlo dokázal ten typek strieľať, čak boli dvaja a normálne sme dostávali 10 rán za sekundu. Boli blízko? Čak to je veľmi také. On u nás ale, ich ale jak to tak rýchlo stihol sám nabíjať všetko, keď boli dvaja alebo koľko. Nabíjaš, nabíjaš rýchlo. No, máš pol sekundy. Inak tu si zoberte plenky, Bajs. Tu si tie plenky. Ja si myslel, že už ani Česká agnesia chce uroť, že nie sú. Dobre, chod na Ečko teraz, čisté Ečko. Idem to nabiť. To je tak ťažké, ty vole, strafiť niečo. Kokonát. Nechám, prečo nemôže ako tie pičoviny voľať, že jednotkou, dvojkou a tak, prečo musím načnúť to Kvečko a vyberať tak piču z debilny. To je tak jeble, ty kokot, no mane. No. Ja nechám, či to čo urobili, nehráči hier, alebo čo? A ne, počúvaj, nemôžeme si dať čestku nejakú tu a dáme si do nej veci? Niekde musíme chodiť kur dole? No, ale nemáme to kúče. Máme, tam je hore na tom onom. Navigujte ma! Ostrov pred nami, po doprava trošku. Ten ostrov je pred nami? Jo. Tam máme ísť? Ne, doprava. Či? Doprava chceš ho ubiť. No, potrebuješ ísť teraz na čisté. Miro, chyť na chvíľku do toho, chyť na chvíľku kormidlo, ak môžeš. Ja skúšim pred ten ostrov a zhorem dosky a pičoviny. To neviem, či zvládneš. Sa vystrelím, ja ťa vystrelím, poď. A však ale, jak sa vrátiš tým na loď? Však sa teleportnem. Ale ty máš space tak na 5 vecí iba. Však aspoň čosi, banány, jedlo, pičovinky, však postupne. Červy. Topánky a tak.
Rychle nějakou. Smer, rychle kam. Ečko. Ečko, ečko. Tak proč jdeme druhým smerom jinak? Lebo to někdo otočil, jako. Bože, vy jste mi povedali vyjebanci na south, držte píču. Som povedal čisté Ečko, som povedal. No, tak Vice mi hovoril, že na south, alebo někdo z vás. No, a jdeme na west, prostě, na druhou stranu. Pohodě. Had, had. No, vy jste hadiaci, jako kot. Totálny. Game ruinery. Hlavně potřebujeme aj North Star Seapost, to vůbec nevím, jaký to je. Severná hvězda. Mám nějakou čarovnou gulu. South East East. Beriny ovoce? Ďalší ovoce. Je jako, že North Star Seapost, nevím, jak mi někdo povedať. No na South. Ta voda je nádherná. Dobre, ideme presne na east teraz, takže iba držte plachty na ten... Čiže dokážem priznať chybu tomu, verš, dokážem. No, jak sa to povedal. Ale nie vrah, tam nerobím chyby vôbec, žiadne. Držte kormidlo. No, chápeš to? Podáva sa obed. Kokos, je ten North Star Seapost. Do piče. Piče? Aj tam. No som nevedel, že to ty. Nejezdy. A za ní si žubu. Dá sa zvyšiť render distance nejako? Dobre, poďme na teraz. South East, kalani. Na South East mením kormidlo. Máme 90 gul, miliardu granátov a všetkého. Si blázon. South East teraz. Čo si blázon? South East, sekundu. Dávam to na South East. Čo to ponorka? Typek hovoril jeden, že vraj viac ľudí bol vo vesmíre, jak v tej hĺbke pod vodou, ty kokot. Že nemajú šancu ich nájsť. Myslíš? To tupé šance si myslím. Kamo, buď ich rozhýbal tlak, ty kokot, že už sú dávno mŕtvi. Podľa sa zohrali navzájom ako kanibali. Chodá sa musí byť nepríjemný pocit, keď vieš, že si v piči v ponorke, v piči v hĺbke a nemôžeš nič spraviť. To je najhoršie. A koľko tam sú akože, alebo koľko tam... Od pondelka. A majú ešte dusík majú ešte na 24 hodín. Dusík. Čo? Čo sa im stalo? To akože im vyjebalo prúd alebo čo? Nie, sa do piče. Keď sa im tuškové baterky v joysticku. To je ako bola halus. No, Logitech joystick. To ten Logitech joystick, až tým ovládaš ponorku, tak sa nedivím, že sa tam niečo dojebalo. Proste ho už ja predstav si, že si v takom úzkom priestore, ty kokot, s piatimi ľuďmi. A že vieš, ty si ešte v pohode, ale začne tam búrka napríklad vikingu. Ostrov, ostrov, ostrov pred nami. Tak je, ja idem na Saudi. Čo, stoč to, do jen, doprava, doprava. A... Čo? Poď si doprava stále. Potom si daj pozor, aby si nešiel harmonikou na tých oných zombíkov. No. A predstav si, že si tej ponorke. Rytmals, čo robíš? Jaj. Nasmerovávam loď. Dobre. No, Morka dla teba začne kričať, ty koko, kokot. Začne stresovať. Píče, tam musí byť to. Skala, Miro, skala, doľava, tak doľava, si doľava, ma, doľava, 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 čak, ale si ma úplne... Jemne, doľava, jemne, doľava. Úplne si ma... Ah! Súraž, nechcel som. Kde je to? No, o harpunov si ma úplne rozhodil. Kam sa ide? Doprava. No, pekná rytmals. To sa ti podarilo. To je info na obon roke? Ale kde je ten ostrov inak, aby som vedel? Nazvedl link, neklikujem kamarátko, S-ko, nikdy. S-ko. Nie, či tento S-ko čo je... Nikdy! Nulová šanca. Musím to obtočiť okolo tohto ostrovu. To obtočím. Hen tam to je vzadu. Takže nie tento čo je tuto, tento Ramran Isle, ale hen ten napravo. Čisté S-ko, to je tie. To proste sa. Lebo nie, ja tu mám tie plachty. Je to ten napravo, čo vidíš? Napravo, tam, napravo, ešte napravo. Ešte. Napravo od kormidla máš proste kompas a podľa toho sa... Ja viem, však viem, no, kde mám ktorý ostrov to je. Hen ten, čo vidíme napravo? Napravo, no. Ten maličký, no. No, sme piči. Čo?
Battle of the Sea Thieves. Čo stalo? No, zoberte proste si gule a začnite strieľať po kokotách. Pokom. Za koľko ľudí. Čo sa tu teraz deje? Čo sa deje? Aha, ľavo. OK, ľudný Holandian. Ja nemám náboje. To viem, že nemá tie gula. Ja nemám gubajca, určite. Ja mám také malé vajca iba. Ešte ani jednu sa netrápilo. Trafil si to aspoň raz? Toho, že si trafil, sa ti ukáže iba keď trafíš človeka, alebo aký to... Loďaj. Stáni vodu. Ide vodu. Bože, ja som ich ani raz netrafil, to čo je za pičovinu? North Star Sipos, čo je tu? Škoda, že... Nemám náboje. Máme nejakú fialovú vod zrazu. Čo to je? To sú... Nemôžem používať, no. Super. Ja to nemôžem používať. Prečo si vedľa od lode? No budem zobrať len ten quest, je taká pičovina, čo tomu zoberieme a ideme ďalej. Boja sa nás, idú preč. Idú späť! My sme vypúli už z toho eventu, to je dobré. Aj, konec. To je to ten napičovina. Kormidlo. Kam? Pozor. Doľava, ideme na ten ostrov veľký. Aby sme nenarazili, trošku doľava. Ísť ten ostrov. Dobre, stačí. Rikáš, na tom ostre musíš spraviť, na tom. Potom zoberieme také kargo, ale to je pičovina, to si stačí len naklikať, vyhodí to túto a je to... No, to je správ. Ešte na Snake Island musíme ísť, nie? Musíme ísť na Snake Island, 4, na Daggertooth Outpost a... Sunken Grove. A ešte Sandy Shallows. To za nami je tá NPC. Nie, to už není, to už je iný quest. Čo je, to za nami je tá NPC? Áno. Okay. Fuj, ja to musím vyplúť, týko, som mal doteraz. Fuj ty! Prasa! Na čo som si to dával? Dobre, a teraz potrebujeme ísť na Northeast. Ja, počkaj, a toto bol ten ostrov, čo ty si nevidel najísť predtým? Áno. Snake Island. Na south, nie? Northeast. Musíme ísť Northeast? Northeast. Loď napravo. Okay. Pravo boku. Dúfam, že sú to tí žebráci. Takže v tej mlhe, alebo... Northeast je za nami, my musíme ísť Northeast za nami. Priamo na slnko, keď pôjdeš. Na čo? Na slnko, priamo na slnko, nemusia nás vidieť. Vidíš, pred nami je loď. Na slnko, pod slnkom. Ja, oni sú pred oným, oni sú pri stave. Ja, poďme ich rozsiť. No, ale na aby. Istý, že to je loď. Ja, je to loď, je to loď. Určite. Je to hrác. Poďme tam. Nezvoň, však budú vedieť, že ideme. Ideme na stealth. Dobre, ale plachty doľa vaše. Nič, idem nabiť doma. Spadol som. Tupec. Na stealth ideme. Tak sa ponor. Dajte plachty všetky doľa. Nabijam. Kano. Kam bieš, peri. Dobre si. Dáme ich na polovicu? To ešte sme ešte ďaleko. Nabijem kanón. Ktorú stranu ešte nenabije, podľa mňa. Všetky nabité, to je jedno, však nabiješ všetky a potom použiješ tie, ktoré budeš potrebovať. Alebo si to necháš u seba a použiješ ten, ktorý chceš. A tak to máš 11, nie iba 10. Stávaj to tam, krása. To kam ideme zase? Oprava kúsok.
Ale nechoď rovno na nich, prosím ťa, lebo potom nemám jak strieľať z tých delí. Počkaj, ale my zostaneme presne za nimi, ty toto. Delí. Keď dáte normálne hore plachty, teraz začnem sa dávať, tak sa pôjde. Začnite dávať hore. Dám prednú, dám prednú. Hore. Úplne hore? Hore, áno, úplne hore. Čo to nejde? Ide. Hore plachta. Nejde dávať hore. Áno, všetky. Prečo nejde dať hore tá plachta, skurva? Miro, čo robíš? Však dávam ju hore, len to trvá dlhšie. No nič, hoďte kotvu, to je jedno, hoďte kotvu. No, konečne si našiel smer, ktorým to dávaš hore. Hádem kotvu dole. Háď, ideme na nich. Vice, kríž. Kríž po nich už. Počkaj, ich zavím, zapálam mi podpalubie alebo niečo, plachty. You're being raided, bitches. Loď nás nezabije. Porazili sme abandonnú tú loď. Oni to museli byť. Chce tam byť, no. Na ostrove sú niekde určite. Môžu tam ukradnúť tú loď? Nemôžu. Zachraničom tu majú. To je vážne akože opustená loď, lebo nemala nič. Tak na ostrove možno budú. Pozerám ďaleko hodom, ale nevím nič. Čiže toto je outpost, nie? Áno, to je outpost, tak tu nič asi nebude, žiadny poklad. No tu sú one, tu sú storage veci. Tu je ich veľa, jak blázen. No ale... Poverte všetko. Poďte sem, páni. Vincenzo! Ja budem hlídkovať. Tipci sa asi odlogovali a nechali tu veci svoje, že dobro. Vidíš, zabili sme ich. No poďte túto, tieto krabice res, túto kde som, tak poď ich zobrať. Zabili sme. Máme ich, máme ich. Poď tam je veľa vecí, ak blázen. Na loď s nimi? Áno. Takže choď, daj to do tejto roboty a... ...a to všetko. Vyhrali sme proste. Nemáš žiadnu šancu. Vyplávali nejaké veci spod vody. Spôjam pochytať. Ak si nabíjaš peru, kotina už v popise. Hello. Je tu! To je žena! Je piči, nemala šancu, týka som to rozbehol. Že hello, hneď som mu jebol nožom, kamaráde. Hneď som jej prebehol lopatku. Oh, má tu psa? Ja, ona má psa. Zanechajte. Prečo si chcel zabiť, dement? To bolo omylom. Kokoriak ešte nás pozdravila, že hello a hneď dostala týko britvou po hrdle. Jeme. Jak správni piráti. Myslím, že to bola salanie, to musíme mať nejaký kámoša. Určite to nehráš sám, túto hru, či? Možno bola opustená. Tak piatok večer, či čo je za deň. Aj tak, piatok. Idem nájsť jej kámošku, vydrž. Tak nezabíjajte. Cigoš, daj nejaké senzory, čmuchacké. Tak ale čo ty kokot, ja tu mám... Stalkerské, poj. Ja tu mám filter našený v čete, alebo ty kokot. Ere, zase čmuchal ženskú hneď? No jasné, to na mňa, si nevidel, keď ma pozdravila hneď. Hello, hneď kamarátska je kokot. Boha pondina? To neviem do piče. Zrska, preto som mu, one, drži piču radšej, tu sem bantý kokot. A jak sa tam zrazu objavila, že my sme tam boli a nebola tam predtým? Asi, one, sa snažila predávať veci nejaké. No tam bola pri NPCčku a niečo tam, one. Predával nemá to nikde kámoša, ale nemala byť sama, neverím tomu. Už to nezistíme, lebo už sa nemôže spawnúť nikde, lebo sme zničili loď. Mali sme sa aj spýtať, že kde ho máš? Kde ho máš? Internacionál. Mali sme normálne ju vypočúvať, že kde je. Sme mohli vydierať nejako. Čo? Čo? Čo ti ten zvon? Počuj, ja počujem. Asi nie. Ja počujem. Dobre, poďte, ideme do piča, ne? Idem pochytať tie veci. Strašné niečo. Aha. Cko, dobre. Ideš vziať? Jak to mám zobrať? Zajme, otvoriť, kapeš?
sa nedá, no. Lebo to je ten barel, čo tam máš tie suroviny pojebané, ale tak oči vidno sú práve. No už, čo robíte? Na čo musíme zbierame, že poďme tú Atenu spraviť. Ty si nemaj kokot, fakt. Rytm, poď už. Kotvu, kotvu, poďte už. Storage crate, dajme sem. Storage crate sú veci. Chápem, že teba utekal do Španielska. Mrč. Mrč, bídáku. No hej, ale tie, čo som dal, keby pri stožiar, tak není. Je to túto, čo som položil tamka. Tak tam sú proste veci. My máme najviac nenapadné diela ináč. Na zemi dá doma tak na 6, no majú, aký budú na druhej strane zem nás nájdu. Jak zoberiem ten empty barrel z toho? Nezoberieš. Stlačíš, áno, ale. Ahoj, restu. Ktorým smerom mám ísť? CE. Aha. Co je pekne piči na druhej strane. Opičak, ďakujem, Juhlion, Gipnul, Sáb, ďakujem. Počkaj, že môžem tou harpunou sa nejako... Počkaj, nedá sa driftovať kotvou? Ja? Driftujem kotvou. Nedriftuj kotvou. Ako to strašne dovolí, budeš vyťaľ. Vidíš? Jaký drift? Čo? Saudist či Nordist? Saudist. To je ešte kúsok. Drift kotvou. My life be like, uuuu. Wanna if you know, son and if you Tokyo. Jak sme to otočili rýchlo, môžeme ísť. No kurva, drifteži. Ale plachty sú zle, či? Saudi sme! No, tak vyrovnaj a ideme na Saudi. Plachty to prvo. Ako neviem, či hento... Čo je to telo postavené takto vysoko? Čo, neviem, či nevidím loď. Ježiš, do piči chodia. Na ľavú boku, maličko. Holím si rýci, si naobrezaná vajca, holím na sucho, ešte nejaký lifehack, čo môžeš poradiť. Vitarest.sk a Cannabis.sk. A tu bude asi ostrov, a vyzerá to jak plachta, ale tu bude ostrov asi. Nevidím. Že prečo ste ma zabili, som obchodovala? Jeb na to. Jeb na to, mu neverím ani koko. Tu bude nick vytvorený 2 sekundy, ukáž. To je ostrov. Piču. Tu neverím, že si bola ty, tomu neverím ani kokot. To by bola aká náhoda, skôr nás by zabili niekoho z chatu, chápeš? To je nejaký sniper, by to mohol byť, ale... Hriť bajec a vidarec, presne. Takže zdravím, Miko. To nič, jo, zdravím všechny. Znítek presypacie hodziny v kapitánke, dávam to boost do Atény a pozdravuj Cigiho od Tiburka. Zapni prepísacie hodiny v kapitánke, dávam to boost do Atény. A pozdravuj Cigiho od Kubika a Lalka. Veď Cigo nevie ani, kto to je. Ukáž? Kto to je, ale brži to do úplne rápiču. Presypacie hodinu je PvP event. To nedá nám žiadny boosty, blázen. Ty ojebávač. Počkaj, nastavme si obidva tú istú pesničku, jakú dáme? Ride of Valkyr. To si môžeš vybrať pesničku vlastnú? No keď dáš kvečku a erko dáš, že tie šantys. Aha. A ktorú dáme? Happy. Happy, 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 keď happy. Keď dáš ten nástroj v ruke, tak to stačí pravý, nie? Happy birthday? Na, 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 na. Tomba, máš narodky, všetko nejlepší, Tombo. Tombo, máme dnes narodeniny. Tombo! Hodne štiesti, zdraví. Hodne štiesti a zdraví. Hodne štiesti, zdraví, štiesti, zdraví. Loď, napravo vidíme ti. Loď napravo vedľa nás. Čo? Vedľa napravo. Zakriš po nich, nech stoja! Poď už! Strieľam! Počím na ne. Vyššie, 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 chodci. Prečo ste vystrelili rytmav za zlode? Čož nemáme kule, tak vystrelujeme useless veci? Takže ste si to hrali na nástroj, ty. Necháme ich tak, to že bráci. Minuli sme tak 10 kuli. Poďme ešte, poďme hrať radšej ďalej. Poďme normálne, ty koko, že... Ostr, my nabúrame! Doprava musíme ísť. Ne, doprava trošku. Nič nám žiari v podpalubi, ale na červeno, alebo oranžovo.
A to jako je... Oh, oni šli pod vodu! Čo? Mně to mi tak zdalo, oni šli jakýby pod vodu. Točí na nás. Mám tu stočiť, ale... Nie, točí na nás, a schováva za ten slup. Čo? No, za ten ostrov. Tupci. Takže najprv z nich bola ponorka a potom zaskovali zástup. Mám netopíra normálne. Vidím, že tie hry by ti akože neprospeli moc. Jaký smer, chceme ísť? SE? Jaký je ten smer, Rytmaus? SE. No. Ako sympatický epitetom. Neviem, niečo. Mm. Epitetom, to si kamarátko, kde vyhľadal v tom mozočku myšacom? Ne, vysvetli, čo to krpatom. Je epitetom. Voľničko máš do septembra? Ty máš do septembra voľno? Kokos. Sme dvaja. Co tým básnik myslel? Jaká to je pohodička? Potrebujem to v živote, nepotrebujem. Čo si Sladkovič myslel, keď písal Marínu? Ty máš voľno už niekoľko rokov? Voľno? Drinu. Majster, ja budem 43, ďakujem ti. Hej, on ide za nami. Vítame a už sa má restné to spirálne. Teraz vyskoč doľava, ja ťa trafím vo vzduchu. No jasné. Dávaj. Vyskoč a ja ťa trafím. Poď. Čo ti jebe to? Čo je za... I'm... Koľko mi aj ušla loď? Miro, kde tvoje reakcie sú dobre trávne. Ale však poď, tak to skús ty, aké to je ťažké. No ja úplne poď. Kliknúť ľavé tlačítko je ťažké ako kokot. No tak poď ty, ideš ty teraz. Dobre. No, kokot. No tak ale... No tak ale no. No tak ale no. Tak rezne hýde, nech ma trafí. Tak ale počkaj. Takže, že je to ľahké nezavedať, že ako to nezavedať. Počkaj, vľavo je veľká oť na ľavú oku. Ale není. Je. Je. Počkaj, no. Smer. Ja to není, to není vľavo. Miro, skáč. No, poď. Trap ma. Čiže, ty si neskočil, ty dement. Ja neskočil. To je debil. A ešte mi odplávala loďa. Okay. No ma iba... Počúvaj, tiko. Panáka skočil. Počkaj, veľká loď na norte. Vzadu. A tá malá nás sleduje. Máme dve lode. Počkaj, ja sa na nich oné prilepím, keď pôjdu okolo. Jak prísavka, a máš oné oheň, že by si im zapadol plachty? Mám niečo, čo mám? Mám bombu. Poďme ťa budem navigovať, ukáž. Bomba, bomba. Ečka. Môžem sa dostať hore na vlnu, už aby som aj videl niekam. Poviem, že... Musíš byť doprava, Miro. Doprava. Idem na cigu, hneď som tu. Tak za nami loď, nikam nejdeš. Však na tú loď za nami idem. Ale cigy. To je tátko je cigy. Sorry. Rytmals. Počkaj, ja to chytím tú loď. Idem dobre k nej? To musíš povedať, čo urobil. On vypustil slnko. Idem. Vypustil slnko, vidíte to? Čo? Vidím tú loď už. Svetuj sa. Idem na ňu, tu bude klač toto. Vypustil slnko. Počkaj, rest trošku doprava, ideme na pevninu, trošku doprava, rýchlo. Bežím. Trošku doprava, jemne doprava. Toto bude klač, jak pes. Už som pri nej. Ak netrafím ten rebrík, tak to je GG. Spamuj. Už som u nich skoro. Poj Miro, poj. Schovaj sa tam iba. Chce zanimačku. Tu. Schovaj sa niekde do podpalubia. Ne, odpalil ma brokovnicou, všimol si to. Ty si koko. Ne, on si to všimol. Bože, Miro. A začal mi tu niečo dosúka na kr... To si mal zahrať doma aj na chobotnicu, mal si úplne, že vieš, byť vo farbe, jak tá loď. A ja som bol na tom rebríku, on čakal na mňa za mnou normálne. Hore som vyšiel a dá mi brokovnicou do hrude. Tak koľky tam sú? Jeden, dvaja? Dvaja sú. Že to možno sú tí rovnakí, čo sme prehrali proti im. Marvo, ľakom ti veľmi pekne. Poďme, nejdem riskovať hrané presýpacie hodiny, čiže je tam Q nejaká a chceme dobiť toto, čo máme. No, jaký plán toto. Trachuje nás do ženu, nie? My sme pomalší. Čo je responus do tých čestiek tam, tie... Jak máme ísť ďaleko vlastne? Počkaj, možno už sme tu? Na ten island, dole je zaškrtnutý. Snake Island? Na mope, hej. Ten doľava, Vice, plný doľava, vedľa nás je. Ja nesom, ja som na výhľadke. Aha, super. Čo ty?
Jdu stále za nami jinak. Jo, jo, jdu za nami. Takže my, keď zastavíme, tak to je na tom ostrove, tak to jdu. A nám zničil loď. Takže nech. Ano. Ale však kdybyže dáváte plachty do vetru, všetky, doprava. Rybna si pevím kedy rovno, hej? Tako ja dávam teraz plachtu. Tak aj. Takže najbližší ostrov po ľavej ruke to je. Ukáž. To je tento maličký asi, túto. Hej, to je preto. Nie pred nami, túto naľavo ešte asi. Počkejme to pozrieť. Tento naľavo. Ešte doľava? Je rovno pred nami. Je pred nami? Trošku doprava, trošku doprava. Dobre, dobre, dobre. Tento to je pred nami úplne, čo je. Je ten maličký. Stratil som ich, nevidím ich. Oni boli za tým špicatým ostrovom. Špic? Dobre, a ktorý to je quest, ukáž mi to. Tak. Zase tie kostry. Prasačie kosti, či čo? No, tento to je. Tento to je. Mám to. Notabene. Musíme zabiť kostlivcov. Nekúpiš notabene? Za dvečka? Ako som len restovejšiu plachtu, tak mám z telefónu. Čo sa to zbíhate plachty vôbec? Ja by sme zastavili, aby sa nemuseli kotliť. No a načo? Čo robíš, Vajs? Bíjam plachty. Ja si musím spraviť vajíčka, som hladný. Čo celý čas je za nami. Ja si budem spraviť vajíčka. Čo? Vieš, koľko je hodín? Pol jednej. Čo ako? Takže normálne som ti uveril, že ty ideš robiť vajíčka. Už stojíme, okay. Či čo? No stojíme. A tá vybenalo sa stále za nami plíži, či čo? Hej, hej, hej. Čo sú dementní? Keď sa pozriete na ten ostrov, alebo idú preč, no ale nejdú našim smerom. To otočí, uvidíš, oni iba kúkajú na nás. A my kým budeme skeletónom zabíjať, čo nás tu bude NPCčka dávať, tak oni dojdú a potopia nás. Sem tam si pozrieme one, či idú alebo nejdú. Váš, ty kam kúkaš? Pozerám na ten druhý ostrov, že či tam není... A predtým vlastne sme zastavili, povedme viac dopredu, nie? Čo, chytáš ryby harpunov alebo čo? Nie, však nás priťahujem, aby sme narábali. Obkružujú nás. Ty buď skončil, počul si? Či ho sa vyjebal na stream už? Fakt? Na brehu je svízo. Som nepočul. Kde má nejaké vyjadrenie, čo napísal? To je blázen, fakt? Počkaj, ten had sa hýbe. Dobre, hľadáme aj kostry, hej? Tu je niečo. Aha, teda, tak to je niečo. Zober to. Skoro sa povracal, jak mi to dal ten efekt, fuj. Fuj, alkohol. Čo ti jebe? To pripomenul, aký by som mal veľo v papuli. No. Skoro, že nejde trošku zoomovať tým ďaleko hľadom. Čo by si ešte nechcel proste? Trošku, vieš, na zoomovať. To je jeba. Nie, do piče som nechcel zobrať. Kokotinu. Jo. A, niečo ma kúsol do ucha. Nebude to na tom druhom až? Musíme hľadať. Tu je malá plčka. Plčka more. Môžeme to pozrieť. Pozrieme to video. Dávam nejaké vyjadrenie na YouTube alebo niekde? Len tady vajíčka, že tam môžeme potom pozrieť do neho. Tifua. Skeletóni. Mám to, mám to, mám ich, mám ich. Aspoň jedného teda, dvoch. Dva skeletóni pri mne. Dostal hit. Agrujem to. To. Koľko ich je? Ty si nemaj kokot. Dík. Ja, ty deme, ja som prebíjal.
Gritmaus kokot spravil. No, ja som teraz došiel, ty kokot. Ožíma! Tu vybuchnem, ty kokot. Dík, oživenie. Nemôžem ťa oživiť, lebo tu je typek s barelom. Tak keby som aj nezabil na prvom mieste, tak by som nemusel oživoť. To je veľmi hore na tú diálku. To bol ten veľký barel. Proste ty Gina zabije obidlo. Ale tebe jebe. Však ja som tam akurát došiel, keď si boli obidlo veci. Priliu, priliu, priliu. Ja som išiel meč, takže mečom som odpadol ten ono? Môže, že mečom odpadol. Môže, že mečom odpadol. Ale popravde si iba vybuchol, ne? Bum! On má rozbušenie na tom, že... Dobre, skápal som, môžeme aj rozbušenie, dá sa? Zase? Čo, lebo tam bol barelák. To je barel a anelák dokopy. Barenelák. Jak si tam ládujete kokosy, to je super. Dá by som si kokosový oriešok. Ja som si dal kokosku, tú tyčinku, alebo bounty. Kokos bounty by som si asi dal aj ja, no. Kabinaj mŕtvy, kabinaj mŕtvy, kabinaj mŕtvy, kabinaj mŕtvy. A nebude ich ešte viacej tých kapitánov? Bude ich viacej. Vyberem kbelík s vodou už, rovno. Ešte traja budú. Nabral som si vodu, nabral som si kbelík. Obľavám. Idem pre vodu, idem pre vodu. No ale to nie sú tí oblievaci. Aj, to nie sú zlatí. Týchto práve nemôžeš namočiť. No to nemôžeš namočiť. Ich zalézia budú obrovský. Ešte jeden kapitán. Tu je. Ty sú tmaví, tmaví sú. No, čo ty chceš povedať? Tykoši! Wow! Wow! Lava. Vy ja si rýpnul, že keď nič nebudeš robiť, tak oni ťa okradnú títo? Čo? No? Tak by sme to mohli narafačiť, narafičiť, že by sme, vieš, a by sme našli, kde je záložňa. Kovošrot. Duhovia. Ďalšie... Barel. Tekol som do barelu. Pomôcť, pomôcť! A Vice, čo robíš Vice? Tak vyjadkujem, ne? Aha. Idi moc. Barel, barel! Mám od na obzore. Pozor, je to barel, barelák ide. No viete o tom, že už môžeme ísť inde? Už to máme. Poďme. Poberme iba tie lepky a poberme každý veci. Berte jednu lepku. Čo robí Fajs? Máte všetci lepku? Hm? Koľko boli? Bo neboli 4 tie lepky, lebo tu je ďalšia ešte. Drím jednu ruku. To sa neoplatí, to je tá šedá, ja mám tu chlapku. Bude World Boss? O koľko je World Boss? Chalaň, o koľko je World Boss? Dám altaprim, asi budem zabiť. Či mi náhodou niečo nepadne. Aj keď doma mám chuť to vymazať. Nechceme zobrať tú loďku, nechcem sme všetci naraz. Hindukr vyhral, dobre, za 4 minúty, tak to nezvíjam do piče. No, ja som zobral na to autosie, aj tu malo. Či stíham, či World Bossa myslíte? Ale myslel som, že na loď, no iba dojdeme teraz. Ja musím ísť na loď, chalaň, ja musím ísť iba altaprim na World Bossa. Takže chvíľku budete hrať bezo mňa. Čo sa daj na loďi, mane? Hej. Za koľko je? 4 minúty. To je vlastne ja nestíham. Ako nevyšlo, to je to pravde. 49 budú boss. Ako... Keď ma zabijú, tak stíhaš, no tak čakaj, idem sa elobiť. Vydrží chat. Ešte musíme dať clash nejaký. Ideš priamo na ňu. Počkaj, oni majú tie isté kanóny, čo my. Áno, trošku viac doprava. Podáme fight. Chlapci, prebudzačka, ideme na to. Počkaj, mám za minútu bossa, ty blázen. Počkaj, my tu máme bossa. Ja som ale to je ono, to je NPC loď. Tak? Áno. Jak tu mám rozpoznať, ty vole. Čiže, lebo svieti, ak prijeba, no. Čakaj, a my nesvietíme.
vyzeráme jak normálne. Dole. Som tu. Kde sme, kľúci? Kde pak sme? No, čo je tento vír vpravo modrý? Neviem. A vlastne vedel som, že my tu máme ešte 1000 questov a potom dostaneme ešte len Aténu? Alebo jak to funguje? My máme ešte 2 questy a potom dostaneme Aténu. Dostaneme tu bedničku Aténu hneď? Instantne? Nie, budem musieť ísť vykopať, jo. Dobre. Ja sa tam pozrieť, čo tam je. Dobre, viete, koľko mám ja? Dívajte, ako mám ja zbraň. Ja mám 811. Počkaj, napíšem Mirovi. Počkaj, napíšem Mirovi ešte. Social. Ešte nehrám, len som šiel zabiť bossa. Ešte hrám kokotino. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová udelala milosť dvom odsúdeným za zadováženie a prechovávanie marihuany vo veľkom rozsahu. V prvom prípade omilostila 63-ročného muža, ktorý trpí viacerými ťažkými neuličenými ochoreniami. Marihuanu pestoval, aby utlmoval chronické bolesti. Pričom navíkovú látku ďalej nepredával a pred výkonom trestu viedol riadny život. Súd vymeral trestanie slobody na 11 rokov a prepadnutie majetku. Čiže konečne, ty kokos. Konečne, že to bol pekne jeblec. Chci si čerpiť vás vo vode, jebeti? Som išiel do toho víru. Doľava, najmeme. Dobre, sú dva ostrovy, to sú vedľa seba, obidva questy. Sunken a Daggertooth. Daggertooth tam mám zobrať to cargo a Sunken tam máme urobiť ten cargo. Jo, ten Sunken. Čo tam? Skoro, ja ťa budem navigovať. To pred nami, čo vidíš? Rovno pred nami, ten milimeter napravo, je tam, kam musíme ísť. A tam robíme čo? Je ďaleko to je. O, ja neviem, koľko, 500 metrov? Rovno toto, čo je. Berkis, čo mám. Co pripravil tie náplachty? Chodíme iba ako to? Hoďme iba kotvu. Wow. Hej, wow, perťále! Čau, ďakujem veľmi pekne, díkes. Stočím proti ostrovom. A koľko bol vás ten blázen? Koľko si odsedil? Kotvu za 5, 4, 3, 2, jemu hodiť. 1, asi dajme. No. Takže, idem doľava. Vrátili sme sa nejakú 30, mne ani nikdy nezobrali, ja som mal stále zmusený na 30. Bol tam možno 3-4 roky. Za Fenixové slzy ešte robil, čo mu pomáhajú od bolesti, my sme ma jebli. Prv som ja pod vodou, ty kokot. Dobre, takže čo to robíme? Find the monster remains Northwest Beach. Northwest Beach. Pred nami. Nejaké zostatky na Northwest Beach. Zobie táto. Našiel si to? Čo to zahralo? Pane, to normálne, že... Ale bol sa to. Koľko
kolik tyhle toto to akože? Tu šestka, amo. Duchové jdu. Miro, prihen tej hlave, čo? To sú duchovia, to sú píčoviny. Pri tejto hlave mám zahrať asi. Pri čom? Pri tejto hlave? Pri tejto akcii. A čo máme zahrať? Neviem, ukáž čo to je, ani som si to nepozrel. No, at the fishing camp at the west shores. No. Takže musíme ísť na west shores. Čo ma žere, kurva? Tuto. Čo to vyjeba? Vyrazil seglo šuhy, demen. Ja som na tú pec, nie? Rip mouse. From the scarecrow at the northwest. Keď nevidím na to, lebo ono. Scarecrow at the northwest. Kde je scarecrow, ukáž? Strašek, ne? Hej. Jo. Toto niekde by mal byť akože. Strašáček. No, vlastne sa to vykopávajú normálne monštra. Northwest Gate to je, ale nie Northwest Gate. Asi tebá, aké monštre? Ja ešte nemôžeme, nemôžeme. No, nemôžeme, nemôžeme. On na teba, on ťa hituje. Tvoje telo teda. Mám ťa. Pík, ale... Čilo si to? Nice. Ej, Golden, kde je tvojich 55? Máme skoro sekol v krgu, chápeš? Tu sú sami kokoti a hľadám toho Scarecrowa. Vnútri v ostrove to nebude. Tuto rest, keď sa otočíš. Tu vnútri. Koko tu ich je normálne, ty zabiješ jedného? Vnútri nebude Scarecrow, to je pičovina. Však ale Northwest Gate tam je napísané. Ja rada, musíš nájsť Northwest Gate najprv. Vieš, na tej Northwest Gate je ten Scarecrow. Takže nejakú gate na Northwest. A to bude asi brána do toho dole, lebo ja neviem. Som tu dole im to pozrieť. Ako sú tu vtáky. Ale nepristávajú, takže možno to tu bude niekde. Ja moc čestá. Kde je ten zasraný Scarecrow? Kde je ten zasraný Scarecrow? Read journal. To není žiadny Scarecrow. Dole to není, dole to není. Dobre. Píči. Dáme fiddlesticka, no. Tedy vám zvieravaš fiddlesticka, kde je? Ja nehrávam fiddlesticka, tebe zajebalo. Ja hrávam toho. Zaka. Čo? Začík. Tak je jeba. Kusol ťa. Northwest Gate dopíše. Kde je Northwest Gate? To bude nejaká ona. Možno to bude z pláže nejaká cesta do oného. Hej, nejaká ona. Čo je toto? Ale tu sú len dve cesty. V podstate. Tu je Northwest Gate, tuším, aspoň myslím. Ja som pri nejakej bráne. A tu je ten strašiak. Ukáž? Tu je strašiak, no. To je Northwest Gate. Ty sa našiel. Tu, jak sme zabijali preto. Pravda. Toto je strašiak, hej? To sa ti podoba. To je veľký strašiak. Ja som hľadal proste normálne oné obešané, jak vo filmoch, vieš? No a čo tam... A koľko odtiaľ? 5. Na ktorý smer? Southwest. Fighty. Dobre, dostal som bombu. Odkladám. Načal som to. Nemám náboje.
Super. Kopač. Kotek, teraz mi dneska nedopustili iba, ale má byť za mesiac, či keď nejaký veľký update, takže to len... To len dneska zahráme, ja. Kote, jak to ujebali, vie, váranti skurvení. Milionársky. Dobre, a teraz normálne potrebujeme ísť, že... Na loď. Na loď a diver to the outpost. Zoberieme pičovinu a... Je to hotovo. A pôjdeme ešte pre Aténu a máme to. Pomhé, sme to zvládli po 3 hodinách. Čak ale 3 hodiny normálne, ty kokot, utrpenia. No. Som aj som sa unavený, jak by som bol v bani. Čo tam nechal, to sú necháne to milión alebo koľko a vôbec sa nepotrebuješ peniaze. Mali by to spraviť, že tie peniaze ako majú aj nejakú hodnotu v tejto hre. Vieš, že to máš dôvod zbierať vôbec, tak načo? Začal by tam dať update, že tie questy si kupuješ, ne? Alebo tie to vec za peniaze. A tie veci si práve, tie questy si práve, že kupuješ. A to koľko tam máš tých peniazí potom? Čiže tu máš proste 5 miliónov a môžeš si kúpiť celý svet, ty kokot. Ja mám proste 10 mega a je mi dobro. Dobre, na loď a ideme. Ktorým smerom? Dvihnite kotvu, musíme ísť na ten dagger tu dať, čiže na ves ste to? Najprv sa otožme, ale nie. Však ale nemôžeš sa otočiť, dokým nemáš kotvu. Botočka! Čo bolo prosím, že? Nie sa potápame alebo niečo. Eda. Koda, tá loď je zjazvená, ty kokot, jak duša moja do piče. Pozri sa, samé diery. Čo nás nastrila? Sme najebali. Slimak, čau. Čiže ako vyzerá teda podobne krát skiny a píčoviny, ale tak vieš, to by chcelo iné niečo. Niečo iné, niečo, čo chceš proste mať dôvod, že ty kod, ak toto potrebujem, tento pokladný bude ho, že týchto 600 godov fakt potrebujem, vieš? Pakel cík, čau. A koľko ten kde tvojich 5,55 donú, ďakujem ti. Zakladám aj svieti Google. Nádhera. Pred nami loď. Ľavo boku. Teraz dneska nemám. Je to loď, nie? Myslím, ale asi NPC, či? Kokos neviem ani ja, lebo nesvieti vôbec. To by asi hrácka to bude. Dobre, dajte kotvu dajte. Kotva, dávam. Sme nedali moc rozumieš, či? Čiže ju akurát vyplujeme, len proste potrebujeme zobrať to cargo. Pa-na-pa, pa-na-pa-pa. Jo, je to hrácka. Vyzerá, že hrácka, no. Tiché vlny oceánu. Môžete dáte goldy kúpiť palicu miesto nohy? Hej no. To by som mal spraviť. Mali by sme sa tabak čili ináč, popravde. Dobre, a teraz máme tu Aténu, čo ti jebe na tomto jednotom ostrove. Za 2 dny prídu 4 nové príbehy do tejto hry. Za 2 dny? Strieľajú po nás, ty vyjebánci, poďte sem. Strieľajú po nás. Ja, trafil som ich raz. Opravuť alebo niečo. Chcem opravať, vystrelať. Dvakrát som ich trafil. No, máme 9. Musíme zvinúť kotvu, inak to sa nepohol. Zvíjam. Miruj, Afriko.
potřebujeme pomoct, aby někdo mi pomohl do toho opravit. Děláme kotvu. Nemůžeme si střílet, já si abo něco nám spravit s tím. Robíte, proč střílet, že? Čel, drž píču, teraz. Nějaké zasekané. To čo můžeme spravit? Oprava, oprava, někdo potřebujeme obo. Mám jedno druhé jméno. Já jdem oprava, já jdem oprava. Ne, rytmo, to je hore. My sa musíme pozrieť, že sme v piči, chápeš to? Zas dostávame. Zobral sa aspoň do toho ostrova? No, Rydmaus. Čo? Zobral sa do toho ostrova, čo potrebujeme? Áno, áno, áno. Nemám náboje, teraz nemám náboje, proste zbraní. Presne teraz to je vôbec. Prečo nás zase nejaký LGBT oni? Dávajú dole. To sú trapní goblini, pánci. Myslím, že sa tí istí, čo boli predtým? Je vode opravená, vyčistená, môžeme ísť. Chcel si sa hore. Wow. Myslím, že máme ony, tí vyčistená, ale sa to nie sa tu deje. Sme piči! Počne niečo robiť, kurba. Čo, opravujeme loď? Kde je to drevo? Na spodnom, že? Na strednom. Kudbero. U nás je ten kokot, zhodil nám kotu. Neon. Tečeme, tečeme. Strelil ma. Odkiaľ? No niekto ma zastrelil. To čo robí ten kokot vyjebaný? Je na hodi? Kde je ten kokot? Počúvaj, on je tak jebrý, on sa normálne začal hýbať, jak vyjebaná ryba na suši. Chápeš, pod loďou, piču, z dva IT dostal. Jeblý kokot. To sú nejaký tryhardy, asi mi povedal, že mi vyklbil rameno ten kokot v izbe. Debil. Ma zvieš, čo spravil na môj kokot. Ma zabil. Ide hore po repríku, ide hore po repríku. Pri mojej mŕtvole. Kokot, no maj s kokotmi. No maj Deviho senskú mal, ale maj sa tam hýbal, maj kolo to, že prvodou robil demen. Piču zviebany. Kde majú oni loď? Môžeme už ísť? Zabili si ho, či nie? No je dead, je dead asi. Keď si dvinúš kotvu rýchlo. Loď majú vľavo loď. Aha, tak... Bol lepší to. Išiel som dvíhať kotvu a neni to začujú chytiť. Strelajú. Dobre. Strelajú z ľavo boku. Ber plenky, ber kanóny, bole a ideme. To niečo upraviť ešte? Strieľam po nich. Kamoško, vyšlo mám iba 8 gul. Nie, je tuto hore v tejto bezničku. Strieľajú. Opäť ujde palku. Plasty doma. Plasty doma je. Otáčam to. Preletiam. Nezostržím to. Myšli daj. Oni by moc rýchlo strašne, to sa nedá drmaj trafiť. Bože, to je... Nezostrelíme tam, to nezostrelíme. To je strašne ďaleko. Ovoj, to sa čo pôvodne. Koho skrozne mi trafil tú vlajku. On je vo vode, podľa mi. To je trap. Podľa mi niekde vo vode. Asi. Ukáňte rebrík jeden. Teraz išiel na rebrík. Ako
to už sa musíš strašne nudiť, keď túto tu si zapneš večer skôr, normálne o jednej ráno. My robíme čo? Ešte horíme? Hore ešte, hore ešte. Strieľajú z ľavoboku. Bože, to sú takí vyjebanci, vyjebaní. Ale akože to je sranda, že nás tu potopiť, ale my nič nemáme. My nič ak nemáme, ale tu nechápeš to, že tu nie je o to, ale že oni nás dokážu trafiť s tým. No, aj... To je lepší, no. Oni máme aj lepšie diela, mi to príde. Poď, otočíme cez kopu rýchlo. Otáčam, poď. Kam letí? Čo robíš? Prečo si vypol kotvu? Otáčaj si z kotvu. Aby si mohol strieľať, nie? Ale piču, nech poď do piče od nich. Dementov. Poďme rovno bež preč. Čekaj, počkaj, idem nájsť ten ostrov, kde máme ísť a nenájdete. Retardi jebri, čo skúšaj vôbec? Tak to ideme teraz cez čo, pre boha? Doprava, doprava. Musíme ísť. Doprava, doprava. Dávam, tak. Chceš nás pritiahnuť, pritiahni nás. Harpuna... Ale ja som v pohode. Čo robíš? Doľava. Čo si bral doprava? Doľava. Jak to dáš? Doprava či doľava? Škvíru. No rovno. Ale to doľava. Tam spritiaľ. No dobre, ja som takto. To by sme boli mimo, už sme skoro havarovali. Teraz doľava. Tam musíme ísť na S-ko, musíme ísť aj tak, ten ostrov pred nami by to mal byť on. Na polný doľava. Ale tí kokoti idú furt za nami. Dajte plachty do vetra. Idem na S-ko. To sú takí trapáci, kamaráde. Počkaj, fakt sú to veľkou loďou, že to má 60 plach, sa nedá proste takéto fajty sa hrať, chápeš? To je proste jeble. To je malú... Čiže to není útek, chápeš, len to je proste jeble s touto loďou sa manévrovať? S touto kurvou veľkou? Hlavne raz ťa trafia normálne a piati musíte opravovať. No? Voda, kýbel, hento, nestíhaš. No máš 4 poschodia nosiť vodu. A však to? Pirate Legend, Rhythmaus. Ký si zlatý, tyko, spokrytý zlatom. Čo je za zvuk zas? Veľký oný, žrálok. Dobre. Prečo nám sa toto musí diať? To sme piči už, úplne. Keby to aspoň ten žrálok, ten vieš, ten cenný, jak hovado. Čo sme ho hľadali v tej mhle. Tam nedostrelím asi zo sniperku, že? Možno nás nechá tak, možno pôjde po nich ten kokot. Možno tu nájde nejakého Rusa. Nestrelaj hlavne do neho, možno pôjde po nich. Hej, ja si pamätám, ako sme celý streamom aj hľadali toho Shrouded Ghosta a nič, ty kokot. Ja som tam hral na gitare, či čo to bolo. Ešte najlepšie, že vtedy to ani tak nefungovalo. Nie? Vtedy to ani tak nefungovalo. To nás tak ojebali, že ho máme hrať? To bolo úplne na random. Stále je tu za nami. Nech to baví. Jasne, že ich to baví, vypad lancov. Na také malé ľudičke, to je jaká pohoda. Tam ideme teraz Rhythmaus, dobre ideme? Rovno? Však už sme to tento. Zas čo si. Len nie Kraken, prosím. Jakže sme tu, však nie je označené. Ďalší hrálok. Utekajte preč. Aha, tak. Kam uteče z lode? Kodál, ktorý je to? Počkaj, Shark tutky, to není tento. Narazíme. Ježiš, my musíme ísť na... Doľava. Never. Najebali sme. Ježiš. Nice! Tu ja. Rakor mi tu ješ. Tyže, však vy máte spotovať. Ešte najvšie, za nami je kokot. Idem opravať, alebo kokoti. Upravené. My musíme ísť na Northwest. A kde sme, kam jeríme teraz? Teraz ideme na East. Super. Dneska tam pozvať. Ja zoberiem ísť vyššie, lebo umrem. Na ľavú oku, idú po nás. Čo je vyššie, ja to musím vyššie, lebo umrem. Vydrž sekundu, ty ono mi roztrám, nechýš. Mikýš!
Rozdávaj bitky. No, my tam musíme ísť aj tak. Idú k nám, strieľajme asi. Toto je ešte ďaleko, podľa mňa. Budeme veď z toho, nemáme už gulu. Máme aj tú gulu, ktorá im zničí ten oný sťažeň? Máme, teda reťazová. Prečo to nejak... to nestrieľame radšej? Strieľaj. Ideme priamo na nich. Pozri sa ale na kokotov, čo robia, normálne by som ich najebal, ale musel to robiť. Dáme mi ešte rado. Ježiš, zase dopadne toto. Naraz do nich normálne, naraz do nich. Už strieľajú, strieľajú. Chcem opravovať. Žralok nás žere ešte. Ten kde ho mám, poďte kde ho mám, aspoň dvaja. Ja som dole teraz, není tu žiadna diera. Idem hore. Nis, a teraz jedna vás hitne. Stiažem do piče. Žere na žralok ešte, ty kokodnol. Čo to je? Čo bol? Žralok na žralok. Viem predný, sťažeň. Ideme? Ideme či nie? Ideme zabiť Reno, poj. Ty si tam tabaka, možno robím sa sám pri kompe. Som tu. Žijeme? Či sa deje? No, zle. Ty to ma podpaľuje. Žralok nás púše a... Si dáme si. Máme avku tie ako koti. Čak som po dole, opravujem loď. Typek u nás asi. Dobre, chvíľku som tu není, ale... Zvuk nejaký. Vľavo boku, vľavo boku. Nemáme gule už na strieľanie. Máme v tej krabici vpredu hore. Aj. No, žení. Tu to jak stojí, Miro, táto krabica. Aha. A to kto na to nás povedal strieľal teraz? To počítam si tabak, lebo má jebne. Dobre, máme guli dosť. Dobre, poďme strieľať. Nie, pomeď robiť tú Atenu, nech to môže vypnúť do pičovinu. Narazíme do nich, narazíme do nich. Á, oni sú tu? Spravo bok budeme strieľať asi. To netrafí zas. Tak me, to je kokot, nie? Že, ja zdvihnem, ja zdvihnem. Strieľaj, strieľaj. Žralok ide po nich. Pekne. Ale netrápaj do žraloka, ty dement! Lebo agrineš na nás, to kto do neho strelil? Čak, ale to sa nedá, ktorý sklapa vedľa ní. Padá nám oné, sťažený dementi! Ťahaj to hore, ťahaj to hore! A to je zabugované. Čak to pribíte, teraz to pribíte. Pribijem. Aha, to sa musí pribíjať, to som nevedel. Toto nie je možné. Totálne neschopní piráti. Oni krúžia okolo nás už tretíkrát normálne. Už dali plach dole, idú zás na nami, oni sa ma jeblí. A žralok, hlavobok, čaržuje nás. Ignorujte ho. Ja netrafil. A kam ju musíme ísť? Ty kukodem tam, ja neviem. Viem zaporekam, viem zaporekam, viem zaporekam. Ide žralok k ním teraz. Musíme ísť, chlapci, na... Jak to je to, čo to je označené, tak musíme ísť čisto na east. Strieľajte. Či čo to je west? Či to je west? Na kamo sa ísť? Doľava. Keď sa tá loď nehýbala, tak ich aj trafíme možno. To bolo tesne vedľa. Chod trošku, akéby, trošku doprava, Hritmaus. Doprava. Narazíš do ostrovu teraz, trošku doprava a za chvíľku ja ti budem creepujem iba rovno. Nie, mi to zľava zase, takže potom pozorujem. Jak tam dám tú gulu? Počkej, ktorú, tú druhú gulu, nie tú onú, ktorú chcem. R-ko. Aj, chainshot. Dajte to tam, keď už budete triafať, tak ti dajte tým chainshotom. Aj neviem, kde sú tie gule, kde ste ich dali všetky. Počkaj, ja to loadujem. Tu na ľavom boku budú všetky teraz... Sú to tam... prístožiary, ktoré sú to, ak stojím. Ako tu nejde? Všetky sú tam ten chainshot, takže im to zničí ten sťažeň, keď trafíte. Ale počkaj, kým budeme bližšie. Hej. Všetky sú naložené tým chainshotom, teraz ste na ľavom boku.
Kúkni sa ale na kokot, to normálne non-stop idú za pičovinami a pritom my nič nemáme. Nič nemáme, ty kokot. Unload camshot. Kamza. Camshot, či máš? No, kedy má zápas ten blázen? Nedobí sa loď? Nedobí sa loď náhodou? Ide do ďala, budem sa vystrahovať. Vystrahovať sa z ďala, pred nás. Pripravte sa, pôjde po rebríku. Videl som, ako sa vystrahovať. Máme vodu. Voda. Ja už skriem druhý rebrík. Vystrelil sa niekto? Ja. Nemáme dieru. Berem vodu. To je znači takto strieľa, keď nás netrafí ten kokot. Pepe Gary, ďakujem. Smuky. To sú takí trapáci, ty koko, to sú takí trapáci. Pozor, ostro pred nami, doľava, alebo doprava. Doprava. Až tak kilometra a pol a bude ten ostrov, kde máme ísť. To už je pre Atenu, či ešte nie? Poď, kedy to mám vyrovnávať. Môžeš vyrovnávať, vyrovnávaj. Plný doľava. Ja zaujímam, čím, jak to? Vyrovnať. Skoro si ich trafil, strieľaj, dostrelíš Rytmaus. Jak to, preto nemôžem nabiť? Nemáš gulu, nie? Mám! Tak je to možno nabité už. Není! To loadujem. Preto nemôžem ako? Nemáš gulu. Mám tie, oni, kamšoty mám. To musíš ale, keď budeš von, to môžem tam dať. Aha. Podržíš kviačko. Tak. To je žralok pred nami. Nevšimaj sa, nestrieľaj do neho hlavne. Dobre, dobre, ideme. A kam chceme ísť teraz akože? Pred nami doprava, ostrov, doprava, ideme pre tú Atenu asi už. Trochu doprava. Jak to je Atena? Smer Northwest. Doprava kúsok. Tie trosky doprava sú náš ostrov. Tie trosky vpravo, alebo čo to je. Okay. Môžem to stočiť doľava priami a môžeme ho ísť rozjebať. No oni to točia doľava, oni to točia teda na nás. Ok, tak točím na doprava. Pripravde sa, pripravde. Toč trochu doprava. Ja opravujte. Trafili nás. Vyššie to daj. Oveľa vyššie musíte, oveľa vyššie. Čo ti jebať, sa nedá trafiť na to pičovina? Trafili nás. Čo ti jebe, neviem si trilať, ja mám doma také nervy, že som doma je priebal niekomu kvôli tomu. Idem opravovať. Opravujem aj ja. Zober vodu, ja opravujem. Dobre, berem vodu. Proste 4 poschodia musíš vyhodiť kýbel s vodou, to čo je? Tak to, že to nevyteká z tej lode. Nepotopiť na loď, Titanic? Nemôžeme na neho streliť, je moc správo. Zaujímavé, že oni môžu na nás. To je zaujímavé, ja, že? Teraz by si mohol. Poď, skús. Vyššie. Drak! Veľa vyššie. Narazil ja. Či nie narazil ja? To je, dobre, ja už nestrelám. Trafil niekto, niekto trafil teraz, posledná, trafila. Chain či nie chain? Nie chain. Jebek jebli. A za to netrafila. Netrafila ani za to. Moc ďaleko. Moc ďaleko sú, hej. On ide priamo, takže musí stočiť na nás, takže ja to vytočím podľa nich doľa. Zralok! A pripravte sa na... Nendel zralok! No, stočilo nás. Dobre, dobre, to je dobre. Opravujem. Napravo deľa, poď. Ale sú za šutrom. Jaj. Vyššie, poď. Emery je kokot, ty vole. To sa nedá trafiť. Dostal hit. Nedá sa trafiť, to je úplne jeble toto. Čo mi nevedal nejaký, oný, Thompson alebo niečo do piče. Tommy Gun. Dobre, dostal hity. To musím ísť okolo skaly, inak to nevytečím.
Wow. Zakotvíme tu rovno. Kokoti tupí, normálne skoro som tam bol. Skoro si tam bol, že si úplne mimo. Pocit, že ideme nejak pomaly. Aha, nemáme plachty. Ja budem rýchlo vykopať a poďme do piče. Musíme aj horné diery, ale opraviť dole. Opraviť dole, to mi vykopať tu ten poklad. Viem presne, kde je. Na prvé zase keď ho trafím, ti hovorím. Čiže na prvé? Pred nami sú, pred nami, priamo pred nami. Hore sa nás vysral. 3v2. No to je normálne, ťažšie ako Volheim. Vyjebaný Volheim, skurvy si. Volheim som počul, že si neprešli. No no, piči, prečo Volheim. Ľavo boku, na ľavo boku. Vidím ďalšiu loď, veľkú. Fuck. Ja ti urobím lepšiu vec, zájme si normálne na polku plachty všetky a budeš lepšie aj otačať aj všetko. Keby to cesko tu hodím teraz? Ne, to pičo, tam ešte ideme dvihnúť. NPCčka ponastrieľa? Všetci ponastrieľajú, NPCčka, žralok ide po nás. Inak vzadu je veľká loď, jak sú oni, tak v podstate napravo od nich je veľká ešte jedna. Hit, NPCčkovi. Ešte jeden príde. Nič, mis. Pred nami. Znamená napravo bok. Zakriž na nich vás, prosím ťa, že sú žebráci. Ja som kokot. Jebem. To je na druhej strane asi na... Jaký by som ich najebal? Píš, kto to musí byť? Daj, no, daj, však harpún. Kto to musí byť, chat? Strieľajú, strieľajú, nechoď, presne do kulí im ideš. Ja sa to vyhnem. Trafí nás. Čo mi bude na druhej, lebo tam není ten kameň mi to príde, či na druhej strane? Vrch lode trafili, no teraz už nás trafili, ale... Najebal by som im na nás povedal. Opravujem. No, vás nemôžem strieľať. Opravujem. Inak Rez mohol by si to nájsť, popravde. Keď už, vedel, už. Zaviam kostry, vieš, lebo ma prepadli. Poď, rytmal záko, a bacha na to, že by nám neskočil cez rebrík. Loď opravená. OK. Ako najhoršie na tomto, že... Počúvaj ma. To je jedna vec. Čak, snipy. Na tej strane, kde je most. Ako môžeš sa na nich ťahať. Vidíš žiadny most. To musíš byť trošku bližšie. Jezus. Tak získame restovi aspoň nejaký čas. Hej, tak to ako, tu je to koniec, a nie že čas. Aha. Ona je začarovaná, chápeš to? Tak poď, cez kotvu sa otoč o 180 a ideme na ten ostrov. Hočko tak, ale oni sa otočia za nami a my nemôžeme opustiť. Na ktorú stranu ide most? Tak ale kukad, my môžeme byť na lodi a... Poď, kotvu daj, ja točím plný doľava, poď. Poď Miro mi pomôcť týmto kotvu. Mia. Čiže ale ja viem, že to je ten drak, ale ja nevidím ten most vyjebaný cez one, chápeš to? Toto na žraka, zo zadu. Napravo, na pravo. Čo ti jebe, to je jaká píčovina. Čo ti jebe, on to proste na silu otočil ten... Čo ti jebe. Tu je nejaký most, čo je toto, vidíte to? Tam je nejaký most. Teraz by si mal vystrelovať. Vyššie. To je úplne, že pri vode. Počkaj, ja... jak sa tu niekto s niekým trafiť. Čo tie kanóny sa nedajú otáčiť. Počkaj, čo je táto loď, a nie henta. Ja ti hovorím, mám chuť to vypnúť do piče, keď vidím taký človek. To nebaví proste, keď ja naháňam. Nič sa tu nestane, iba sa strieľame po sebe gule normálne. Dobre, otoč to za oným, za restom. Počkaj, ja som na druhej strane, čiže asi. Ja som asi na druhej strane ostrova, ty kokot, ukáž? No jasné, ja som kokot. Asi. Ticho, Jet! Ty to fakt ešte nenašiel? Nie. Už vidím ten most, tu je to do píče skurvenej. PvPčko v tejto hre sú ak...
hovorím, že obidím ich z druhej strany, nech po mne jedí tí duchovia vyjebány. A pekne som sa ojebal, lebo ich tu ešte viac, tý kokec. Dobre. Udobím sa vo vode. Vážne si zasnažil točnúť ducha? Hej! Že obidem ho zľava, nech po mne jedí a doma je traja, tý kokec. Ešte furt idú po vás, tí dementi? Ako teraz idú za tebou na ostrov. A žrak ide. Kam idem? Hľadám skurvenú bedňučec. Mal by si vidieť inak tých, popravde. Ja? Pri tebe na ostrove, hej. Doprava, Vajs, doprava alebo doľava. Ideme rovno na šuter. Nech ide do strevy. Doľava, doľava. Čiže tu je tých hodí 200 000, ty kokot. Doprava už môže doprava. Vyrovnať teda. Dobre, vyrovnané. Bolo nekonečne. Prečo sme tam dali toho najmenej kompetentného na ten ostrov? Jeb na to, ty priebány, že to je moje tragikomédia totálna. Strieľajú po nás, strieľa po nás. To kto? Dobre, nenájdem tu, nenájdem to! Nedá to nájsť! Takže loď mám po pravej ruke. Áno, mám. Most. Máš dobrý quest vôbec? Neviem, ty koho, čo keď mám dobrý quest? Čo, ale počkaj, on iba jediný, nie? Že iba jediný máme. Nemáme, ne? Áno. Áno, iba jediný dement. Jak sa volá? Shipwreck? Piči. Kde ide? Dobre, počúvaj. Až sa nás pritiahol, no? Tam som to mohol vytočiť ešte. Špica. Špica. Ale na tom... Oscar je tu. Počúvam a... Dobre, tu je tá špic, kurvená. Hlavne tu nekotví, hej, musíme nejak... A o tej špice, to musí byť pri kameni. Jaká špica? Tuto to musí byť, kde stojím. To nemá to byť, kde inde. No kokot, konečne do píče. Jak nič. Na druhý krát. Dobre chalani, teraz zdvihnite plachty a otočíme sa. Čo, plachty sú hore? Nejsú. A kde sú? Ja vlastne akože myslím, že hore úplne. Aaaa! Vyskočil som z lode omylom. Sú tu ešte dementi? Jump pad. Neviem, kde sú. Nemáme loď, kde ste. Sú tu stále tie dementi, sú stále. Už idú. Z ľavo boku, vpredu. Boss? Pred nami priamo, vľavo. Pred nás, že by sme to robili 3 hodiny, kvôli jednej, že sa tu nám ujebu. No ale nemáme sa ako dostať od ťa, to popravde. Pritiahnuť sa musíme. To nedostrelíš až tam, dole musíš do vody. No, tady to bolo zle. Kapitán je pod nami. Duži, dostrelajú po nás. To máme tu loď rozjebanú, ako by sme si prešli normálne bitvami. Zvihni ma, Vajs. Nejde pritiahnuť. Skúsi to pritiahnuť. My sme skončili, počujeme. Sa bude sa už prišiel. Chaňo, vedľa mňa, ten demena má bedňu! Vedľa mňa, pred loďou! On si ho uteká, ty kokoda, fakt? Jak si ho uteká? Čo ti jebe? On ti ukradol? Ale jak si ho môže utekať, že je v vode? On ukradol restový bedňu, no mena piču. Ešte kokot, až ma si ma aj neresli. Vidím ho to. Ale jak mohol utiec s tou bedňou, keď to bola hlboká voda? Čo ti jebe? Chodej po ňom! Idem im! Rozepte ho, kurva! Má hit. Vidím ho. Aj sa hýbe tak podobno, jak pičus? Je smerom k Mirovi. Teda Mira je. Zabil ma. Mal som jedno HP. Kde? Pojdem. Ja sto... Zabite ho, prosím. Ktorý nižil smerom, kde je? Burit Mauza. Kde je? To je mňa, je však kotel zabiť. Bežím tam. Či plávam tam. Nekoho tam strelá do ľudia niekto. Kde je? Tu je.
co jít? Dozadu jde do mě, je mrtvý, je mrtvý. Kde schoval tu bedňu, musíme ju nájsť. Já ho mám, beru na loď. Dobre, pojď. A ten druhý kód, kdo nás strílá z ostrova, z něčeho. To je NPCčka. NPCčka. Pojď. Tam loď jeho, kde je. Chceme zjistit. Je to loď? Naberáme vodu. Je tu? Vedle nás, vedle nás, vedle nás. Na levu. Zapadl jsem jich. Dostali hit, dostali hit, dostali hit. Dostali hit od oného. Opravdu jsem loď. Můžete fajtit. Nastupujeme. Na levu pokud je. Já se nemají bohu zálog. Já mám jednou. Za nami, za nami, za nami. Pojďme už, zbíhajte. Dostali jsme hit. Další hit. Kde ho opravuj, já zbíhám kotvu, opravuj. Opravujem, opravujem. Kotva je, dám dole plachty. Nemáme kotvu, jakože položené. Dám dole plachty, dám dole plachty. Plachty! Opravujte. Dám naše plachty, že pojďme rovno do ostrova, otočte někam do piče a jdeme. Otočte doprava, otočte doprava. Je u nás! Je u nás, je u nás. Dám dole. Držím kotvu, chodte ho zabít, držím kotvu. Dostali, dostali. Zabijte ho. Kde je? Dostali. Neon 1337. Skočil do vody. Tak Nio. Stavit? Je mrtvý, asi či? Není, tu je. Však je vedľa mňa? Pozri, čo robí, vidíš, čo robí ten koko debilný? Trafil som ho zás. Jak je žije. Pozri, čo robí, čo je len jednome jeblý. Pred nami, ty koko. Je mrtvý ten koko vyjebány. Chlapci, to sú epileptiaky a koko normálne jednome jeblý a koko. Ja by som ho tak zbil, keby ho niekedy stretnem, ty koko. To čo ja zrobil ten retard? Plávate do piče. Oživuje sa už. Dobre, nemusíš priťahuj už. Dobre, najbližší outpost je... Že vrej, keď budem plávať proti vetru, tak naša loď je rýchlejšia ako ich. Na N-ko musíme ísť, na čistý nord. To nám je typik. Ďalajte. Na N, je to na N. No. To je pravo bok, môžeme strieľať, pravo bok strieľať. Čo, že by to taký tryhard, ja si tam normálne smýkal za zmyšou a... Ježiš, to je tak trapný. Možno hrať na joysticku, čo ty vieš. No tak to zabudni. Je to to vity. Dva. Pekne. Že nie neplával ten piču zás medzi nami. To nie, nemôže. Podobáme sa, že sme v kľude. V kľude. Rýchlo outpost a máme mission complete, kamaráde. Sráči vyjebany. Navigujte niekto, povedz si. Čo, ale prehrali, vzdali sa, utíkajú oni pred nimi. Doprava, doprava, doprava. Na ten ostrov, čo je vpravo, na pravú boku. OK. To je outpost. Tam môžeme ísť. Utíkajú, ak žebráci, pozri sa na nich, ty kokot. Pochopili to, že majú šancu. Oni za nami tí koko schápeš, to oni sú menej, normálne. Ukradnú nám ono. Výdržia koko dvajú. Jeden rubín, čo tu máme hore normálne. Vyskoč s tým, čo máš na ostrov a ja to krúžim zase. Počkej, vlastne máme zlé oné vietor, čo? My máme vlastne Aténu, my len potrebujeme ísť akože do hospody predať tú Aténu. A sme no a? Jeden si vyskoč, ale odsadte ste na lodi. Krčme to musíš predať. Ale kde je tá Aténa na lodi? No, z kapitánskej. Čakoď. A ja ostate na lodi a budeme fajtiť. Tomu ver. Ja to idem. Zober tú Aténu. Kde to je Aténa? Kde to Aténa? Máme. Zober to, ja zoberiem tento rubín, alebo čo to je. No počkaj, akože... My... Tak toto je dosť na piču, počkaj. Prečo? No, bum. Čo bolo? Barel sme proste vyšlapli. Ojde. Mám tam ísť doplávať, to je outpost, nie? Je to outpost, dokrč mi. Idem to od one. Vodu chalani, ale do piče, však sme vybuchli. Ja viem. Však ja som vypadol z lode, tak čo mám robiť? Ty si vyskočil z lode, povedeš si vypadol. Vypadol som, lebo ma odpálil tá bomba. Chalani. Rez, akože teba keď chytia normálne. A predajú ju. Už idú, oni... Tryhardiaci. Dobre, vrátam sa na loď, kde máme loď? Abo, nie, poď so mnou, oni, Miro, poď so mnou, vyzerá sa aj ty rytmás, poď sa všetci štyria, poďme. Buď alebo.
Chodě už tam počkat jich, oni se už vystrelují. Ale nás nezaujíma, čo nám je na polodiš. Loď už je, je už pojďte z lodi do píš, nechajte utopiť. Počkej, to plně náhodou. A bohu tam iba kotvy, nech se spávneme ještě kdyby náhodou. Nechajú tu a pojďte na, na ostro všetci. Oni kotvia na lodi, daj do, dole plachtu dal. Oni idú za nami týmto smerom. To budú snajper isto, ti hovorím. Všetko vedia. Predvídači. Jo, idú za Mirom, poďte. Ja ich kľudne nabejtím na seba, mne je to jedno, však bežte s tým hlavným, bežte s tým hlavným. Ja nemám nič pri sebe. Ale potápa sa nám loď náhodou. Jedno už, no. Hovorím, že tá loď je úplne jedno. Čekaj, ale aby sme sa spávnili tu vyššie, lebo sa spávnili niekde úplne do piče a... Ej, vás chodí rýchlo na súž, dobre, bežím, bežím. Vedľa Mira sú. Hodne to. A hentom sú, ok. Poď raz rýchlo. Za mnou asi sa vystrelil za niekam. Miro, za tebou, Miro. Poď, idem, je to jedno, ja ho nabejdem. Na loď nie nikto. Sú na ostrove. Niekto tu už je. Zabíja ma tu niekto, niekto tu je ďalší. Kaj, resta, resta rýchlo, rest, pod naspäť, pod naspäť. Sú tam sklady. Ďalší sklad je vnútri tej, tej pevnosti. Sohy to, sohy tie koko. Dostali, je dostali mŕtvy? Ne, ne, mŕtvy, poď. Kde máš tu beňu, rest? Tu bola položená, asi zobrali. Tak tebe zajebalo. Ježiš, ten zo streamu nejak jebko, dívaj sa. Však čo ti jebe, ale však oni tu boli normálne v krčme nás čakali, však to sú normálne kokoti a hajš sa aj smial. Ježiš, to je kokotek. Tak ty si proste položil. Však ale keď tu čakali, ja mi ju kričal, čo mal spraviť? Mal sme nechať zabiť? S bedničkou? Položil bedničku. To sú vyjebanci. Napíču, ja už ani akože... Počka to akože oni tu dokončili ten quest, da? Hej. Áno, proste... Zlodej, ty kokot. Stream sniperi pojebaný. Chlapci, tak dobrá, díky za vašu trojhodinovú robotu a dobrú noc. To je kokot. Autíci. Sea of Thieves, ale normálne originál zlodejí ty kokot, normálne piráti. Sea of Thieves. Poď som ty mŕtku. Uteká do piče. Prečo mám, čo naháňam, keď mám náboj? Neon proste. Chce neon. Čo teba... Ešte hovorím, že čo to je za kokota jeblo, že tak hýbe retardovano s myšou, ty kokos, pozri sa. Ale chápeš? On proste... Išiel na silu. Na silu išli proste za nami, chápeš? Na silu za nami. Žiadne, kde sme boli. Sedem proste. Čo ti je? Na čo vlastne mermi sme vysedli? Dohodnuté, vypijám to. Bola to jeba. A ten sme spravili po troch hodinách, parádička. Ach, bože! Ale môžeme, dívaj sa, cena útechy, máme jednu lepku, aspoň tu môžeme predať, dívaj sa. Aspoň, vieš, že je aspoň nejaký plus. Ešteže. Dobre, nepadnem do vody teraz. Nič chová, nejdem ja. Lepka ide tej ježibabe do, no dostanú, nie? Opa. Next quest, čau. Ach, bože. Daj mi tu šlapotu stane, tu je. Ojč, to bolo to dobre dopadlo. Dokupujete lepky, neviete? Á, neviem. Tudududu. Táto možno? Koľko sme zarobili? Nič. 936! To je ono. A tu je čo si na zemi. Ja tam vylezem do piče v rýchlosti nejako. Tu, dobre, tu, môžem to vymazať už. Koľko stojí na Steame? Ja vlastne nekúpal na Steame. 40 eur to stojí o koľko. Dobre, 1800 plus, paráda, progres. Ešte tam aj Discord nedostal. Ej, kúcaní, ja ten sub, díkes. No,
Čo teraz? Koľko je? Čo ti to už sú dve ráno, ja si musím spraviť vajíčka, lebo umrem. Dobre. Ideme. Zajba fajn, čavec. Čau. Čiže idem spraviť vajíčka, niečo mám pustiť do povedať.